Ho. Jestem tutaj. Wizera, że jestem na żywo. No zdar, nie to pierę. Počkaj, ešte sa tu musím prepnúť pre Kristove Raniga, čo nestíhaš všetko. Dlho si tu nebol. Ja viem. Dlho som tu nebol. Sorry za to, ľudia. Hneď vysvetlím aj prečo. Takže dnes, no, Farming Simulator, konečne. Dúfam, že všetko beží ako má. Hádam, máte obraz, máte zvuk, ale podľa toho všetkého, čo tu všetko beží, by to malo byť OK. Priatelia, sorry za pauzu. 2 týždne som tu nebol, ja viem, ale proste minulý týždeň, v útorok, nie tento útorok, ale týždeň predtým, má proste prdol COVID. No proste, dostal som COVID asi posledný v republike, už to mali azda všetci, ale tak ušťastilo sa aj na mňa. No pokiaľ viem, tak asi COVID, keď je unavený, sadne aj na netopiera. Čo narobíš? Ale no držalo ma to asi tak do útorka, stredy tohto týždňa. Ja som mal v pláne, že ešte niečo natočím, len potom prišli tie teploty a to sa vôbec nedalo obsedieť za počítačom. Mimochodom, ja som chcel spustiť stream už včera, ale včera bolo v Poprade ľudia 34 stupňov a ja som mal v byte cez 30 stupňov asi do 10. do večera. To sa proste nedalo sadnúť za ten počítač, lebo ako náhle som ho zapol, tak v byte bolo 35 stupňov, alebo v izbe, kde je počítač, že to sa proste nedalo obsedieť. Absolútne vôbec. Ale dnes je fantastické počasie vonku, pretože v Poprade, počkaj, mrknem na to, 18 stupňov, bolo 17, ale už je 18, mimochodom všimol som si, že vychádzalo nejaké to slniečko, ale máme 17, 18 stupňov, proste ideálne na počítač, ideálne na stream, takže ideme na to. Ľudia, Farming Simulator, dosť sme toho zameškali, budem sa to snažiť dobehnúť čo najviac. Začneme streamom samozrejme, lebo ja som sa snažil niečo natáčať po tom covide, ale jak vravím, to teplo bolo brutálne. To sa nedalo obsedieť za tým počítačom, ja som tam sedel 15 minút a zlial som asi 2 litre vody zo seba. Na tej sedačke, ako tam sedím. Franta Sadra, mimochodom díky za donate, videl som ho. Predtým, než som zapol stream a vítajte všetci. Ježišmaria, počkaj, ja som si to tu poprepínal. Vítajte všetci. Dojen, prišiel včas. Jasné, videl som tam tie stavky, prehral si. Dúfam, že si prehral a dúfam, že si prehral veľa. Polga som Vláďa, nazdár. Takže tak, není COVID z netopíru, Polga som presne tak. Vidíš, kde to začalo, tam sa to vracia. Tým, že netopier dostal COVID, COVID odchádza definitívne. Kde to začalo, tam to aj skončí. Ferino nazdár, Shane Falco. No, takže, poďme dnes, Farming Simulator, dnes tu je aj Noel, dívaj ho tam. Nazdár. Servus Noel. Noel sa rozhodol, že mi dnes bude robiť zamestnanca, že sa chce pridať a v podstate ja nemusím platiť zamestnancov, tých, ktorí sú v hre a Noel bude makať za nich. Takže tak, uvidíme, čo všetko vymyslíme. Každopádne, aby sme sa dostali k farmingu, aby som vám ukázal, čo som tu urobil, tak samozrejme pribúdli nejaké tie dekorácie, dívajte na to, pretože Gacek stiahol nejaké tie modpaky a trošku to tu vydekoroval, ale hlavne čo? Ježiš Mária, Martin Ďuračka je späť. Rolo. Vítaj, brácho, vítaj. Vítaj späť, tak by som to lepšie povedal. A v podstate som kúpil skleník, alebo zväčšil skleník, tak ako som to hovoril v poslednom dieli, ale máme nový skleník a módovaný. Ja už som robil nejaké testy, už nejaké palety to vyplulo, tak sa pozrite na to, čo som tu načaroval. Máme tu nejaké chili, máme tu dokonca kanabis, máme nejaký šalát, to je klasika, samozrejme vajíčka, šalát, áno, toto som mal spustené všetko. V podstate ten skleník je módovaný. A ja som ten skleník, mám ho mimochodom od Gargamela, díky moc, on mi poslal tú sériu módov, pretože ja som chcel ovocné stromy, ktoré dnes dúfam nasadíme, ale nechcel som tie klasické ovocné stromy, kde proste prdnete strom a každý mesiac vám to dá nejaké tie peniaze. Nie, ja som chcel ovocné stromy, ktoré potrebujú hnoj, vodu, klasika a taktiež niečo vygenerujú. Tým pádom máme nový skleník a dívajte na to, čo ten skleník dokáže vypestovať. Banány, čo toto je? Fazúľa, karfiol, škorica, myslím, kakao, cranberries, uhorky, cesnak, no proste je tu toho brutál veľa, takže to je fantázia. Vláďa, díky moc, brácho. Aj Gargamel tu je, no nazdar. Díky. Mám tričko, neboj sa. Nie som tu úplne na divoko a už sa mimochodom aj ochladilo, takže sa to aj hodí.
Díky moc ešte raz za tie mody, takže toto je náš skleník, ktorý absolútne brutálne rozšíruje tú produkciu, čo môžeme robiť, ale tým pádom, že ten mod obsahuje aj tie ovocné stromy, ktoré dúfam dnes zasadíme, stojí 5 000, ako na to zatiaľ máme, ale dúfam, že dnes bude najskôr žatva a tak sa do toho pustíme. Dôležité ale je, že ten mod, tým, že sa dá toľko vecí pestovať v tom skleníku, tak vznikli aj nejaké tie predajné body a ja som nejaké tie predajné body rozšíril. Tým pádom pôjdeme mrknúť teraz do mesta, ja som to tam trochu upravil, no a skúsime predať nejaké tie palety. Pretože tuto máte, neviem prečo prepínam, nemám manuál, nemám zatiaľ, možno potom prepnem, pretože tuto na tej mape máte klasicky, ja neviem, supermarket, kde sa ešte dá predávať, myslím, že v supermarkete vajíčka a tieto veci, inde to predávať nemôžete. Noel, ty zaškodník. Noel, idem predávať palety do mesta, zatiaľ pozametaj dvor. Alebo môžeš ísť do mesta s nami, ak budeš utekať po vlečke. Takže musel som trošičku rozšíriť predajné body. Ideme sa na to mrknúť do mesta, ľudia, ako to tam vyzerá. Lak, nejaký divný lak. Prepol som sa do kabiny, čo to robí teraz, nepadla hra, nepadla. Dívajte, čo máme naložené. 2000 litrov chili, 1400 litrov vajíčiek, 1000 litrov kanabisu a 1000 litrov šalátu. Ideme do obchodu, teda do obchodu, do nejakých obchodov, chcem vám ukázať všetky. Samozrejme, sú to iba predajné body. Ľudia, ja som to robil tak, že som si načítoval peniaze a tie predajné body som vytvoril v meste, pretože mi príde stupídne, aby som si kúpil reštauráciu a potom do nej predával produkty. Čo chápem, je výroba. Napríklad táto píla, jasné. Túto pílu, ak si chcem kúpiť, jasné, musím za ňu zaplatiť a tá píla mi bude vyrábať dosky a tie dosky zase predám niekde inde. To chápem. Ale aby som musel proste kúpiť predajný bod, ako je reštaurácia, to mne príde stupídne. Takže ja som to urobil klasicky, načítoval som peniaze, nahodil som tu ďalšie predajné body, aby sme to mali trošku rozmanitejšie. No a tí z vás, ktorí túto mapu poznajú, tak toto je prvý z nich. Toto je prvý z nich. Reštaurácia, fast food, umami. Vykladá sa tuto vzadu, neviem či to vyložíme tuto, asi to pôjdeme ešte obzrieť, pretože pridal som tu predajné body asi 4 a ja vám to hneď ukážem, počkajte, predajné ceny, áno. Tak napríklad, čo tam máme, máme tam chili naložené, dívajte čo tu toho je, ako ten skleník produkuje brutálne veľa, ale pokiaľ si dám chili, alebo čo to je, pepperoni, paprika, ja neviem, mne to príde skôr ako chili, tak dívajte sa, môžeme to predať na farmárskom trhu, tam ešte pôjdeme, v pizzerii alebo v reštaurácii, dokonca v tomto fastfoode to ani predať nemôžeme. Čo tu môžeme predať, myslím, v tomto fastfoode je šalát, ak sa pozriem na šalát, kde je šalát, mám tu teraz toho zbytočne veľa, asi, ale aspoň je to sranda. Kde je šalát? Hore, dole. Nie? Šalát, tu je. Áno, takže šalát bežie. Šalát berie už aj farmer market, fast foodová reštaurácia, to je to, kde teraz momentálne stojíme, pizzerka, reštaurácia a klasický supermarket, ktorý je v hre. Takže technicky šalát by sme tu shodiť mohli. Možno nám to zoberie aj to chili, ale uvidíme. Ideme ďalej, uvidíme, kde to ešte predáme. Takže toto je prvý predajný bod, ktorý som tu nahodil. Jak vravím, pre tých, ktorí tú mapu poznáte, tak toto tu oficiálne v tejto hre nie je. Ja som to tu pridal, pani Bože, nesledujem chat. Dojem bude zamestnanec, áno. Martin, nazdar. Vláďa, ďakujem ešte raz. Vláďa, si v práci? Jasné, v pohode, drž sa. Bracho, ti nezavidím. Ináč, Martin Duračka, vraj vy máte ešte teplo. My už po Prade máme OK, ale súcitím s tebou. Keďže máte dole ešte teplo, v podstate tak ako včera. Asi nie, možno o pár stupňov menej, ale príjemné to nie je, no ja sa dnes teším, pretože ja som spal, mal som okno do korán a o 5 ráno ma zobudila búrka, jak to sa to tu blízkalo, hrmelo, začalo pršať, no proste nádherné počasie, nádherných, ja neviem, 16 stupňov, bola to krása. No, ľudkovia, a toto tu,
musím zrušiť tú značku, tá bohužiaľ zrušiť nešla. Ja to odparkujem tuto. Toto sú ďalšie dve reštaurácie, ktoré som pridal. Neviem, prečo tá značka nepadla. Bohužiaľ, táto značka mi nešla dať preč. Toto tu bol pôvodne park, ale ja som tu pridal. Toto tu je, myslím, reštaurácia? Nie, toto je pizzeria a toto tu je reštaurácia. Takže to som pridal manuálne. Bol tu park miesto toho, ale máme ďalšie dva predajné body, kde si môžeme vyberať, čo chceme predať, pokiaľ ten skleník niečo vypestuje. Úprimne, snažili sme sa robiť nejaké počty s Noelom, čo sa najviac oplatí pestovať túto, ale čo ja viem, nejako sme na to neprišli. Neviem, prečo tá značka nepadá, prešiel som teraz cez ňu, väčšinou tie značky padajú, no nevadí, nasrať. Dobre, toto sú ďalšie dva predajné body a potom tu mám ešte jeden. Shane Falco, díky na klimu do Zetora. Ty vole, už sa začínam potiť, hej. A to je z tých sluchadiel. Hádam, to prežijem. Ale to dáme, už tu je konečne normálna teplota, pretože včera 34 stupňov ľudia, to sa nedalo ani dýchať v tom byte. Proste panelák, brutál. Toto tu je posledný predajný bod, ktorý som osobne pridal a to je farmársky trh. Je to všetko z toho módu, ktorý mi dal Gargamel, mimochodom díky moc. Má to všetko súvisť s tým skleníkom a vlastne s ovocnými stromami. Konečne mám ovocné stromy, ktoré niečo budú aj produkovať. No a farmársky market, nejaké tie dekorácie, parkovisko pre farmársky market. A toto je štvrtý predajný bod, ktorý môžeme využívať na náš skleník, takže... Takže tak. Dobre, ja tu vykydnem, čo si ten farmársky market zoberie. Samozrejme, mali by sme pozerať na ceny ľudia, čo sa najviac oplatí, ale nechcem to tu teraz študovať na streame a proste prechádzať položku za položkou a predávať to tam, kde sa najviac oplatí. Momentálne to teraz vykydneme tam, kde to bude, alebo kde sme. Čo si farmársky market zoberie, to bude paráda, čo si nezoberie, tak to vykydneme proste inde. Ja to tam nacúvam. Ak sa mi teda podarí, hádam sa mi podarí, volant funguje, je to tak. No, máme dnes taký trošku poobedný stream, len preto, že teplota je normálna, aká je. Dá sa sedieť za počítačom, ale mám v pláne, že by sme niečo dali aj večer. A úprimne je na vás čo. Kľudne dajte vedieť, ale mohli by sme kľudne pokračovať aj večer. Zobralo si to všetko, zobralo si to kanabis, šalát, aj vajíčka, dokonca sme tu predali absolútne všetko. Dívej na to, musím ešte cuvnúť. Všetko, takže tuto na tom farmárskom trhu viem predať aj vajíčka, kanabis, proste úplne všetko. Perfektné. Neviem, prečo sa mi teraz prepínajú tie pásy. Noel, ty mi tam robíš zle, že? Jasné, že Noel mi tam robí zle. Dobre, ideme na farmu, ľudia, prechrápeme to do rána. Chcel som vám ukázať hlavne tie predajné body, ktoré tu máme. A plus... Jak som to upravil, to mesto, ináč bol to pôrod, pretože toto tu je vlastne mestský pozemok. Tento kúpiť nemôžete. Takže musel som stiahovať nejaké tie módy, ktoré mi dovolili zničiť stromy, ktoré tu boli, pretože napríklad tieto dve budovy, toto tu bol čiste iba park, musel som to celé vyhľadiť a proste prestávať, aby mi tam tie dve budovy vošli. Ale podľa mňa to vyzerá cool a máme ďalšie 4 predajné body. A mimochodom tie budú vykupovať aj to ovocie, ak náhodou budeme mať tie ovocné stromy, čo by som dnes strašne rád. Tak ak budeme mať ovocné stromy, tak tie budovy proste budú vykupovať aj to ovocie. Čo je z tej fantázie? Gacek, čum na cestu, ej bacha! Subaru z ľavej strany. Noel skáče cez autá. Zamestnanec. Nemáš poistku, Noel, nebehaj popred autá. Poistky zamestnancom neplatím. Zo zásady. Ale zraziť to nechcem. Nefunguje ináč pasažier už normálne v tomto... Je to mod? Lebo ja som videl nejaké screenshoty priamo od oného, od vývojárov a videl som tam, že naskladaných ľudí v jednom aute. Tak neviem, či to už nie je originál fre, ale asi nie. Uvidíme. Čuče, žijete? Rolo, u nás boli búrky, všade v okru 5 km, len u vás nie. Búrky ťa nemajú radi asi. Aj. No, dobre, takže máme. Toto odstavíme tuto, na skleník sa uvidíme. Skleník budeme riešiť potom, pôjdeme to vychrápať momentálne, takže to háfni. Nech nám to zbytočne nežerie. Pôjdeme to vychrápať, pretože je jún, neviem teraz.
červenec. A vy to tam vidíte, nie? Je jún a my potrebujeme prečkať čas do júla, aby nám vyrástla repka aj pšenica. Dúfam, že nám ľudia pribudnú nejaké zakázky, čo sa týka pšenice, pretože chcem aj pšenicu na zakázku a to pôjde robiť Noel. Ja to pre istotu teraz uložím, pretože tá hra niekedy má rada, že vám to pole s pšenicou nedá do zakázky a proste ho zožne sama. Ale ja to nechcem. Proste ja tú pšenicu chcem, takže ak sa to stane, ja to reloadnem. Budem svinia, ale reloadnem to, pretože ja tú pšenicu chcem. Pšenica pre sliepky je drahá, takže ja ukladám hru a ideme to vychrápať. Poďme na to. Ja zatiaľ počítam chat. Do 8, do 9 som farmár, nemôžem si prispať. Krampus, tu je nazdar. Zbyl ti tam je Noel, Dojen. Chvála Bohu, že som nikomu inému nedal mody. Dojen, už ho tam trochu pozlob. Noel, nezlob. Nezlob. Zľava Subaru spraví zraní tanky. Dobre, máme júl. Úrok platíme už iba 833, pretože naposledy sme zaplatili 50 000 pôžičku, čo je fantázia. Srnka, hej, dívaj. Ozaj som vám neukázal, keďže už som robil tie predajné body. Dúfam, že sa vám to páči, že je to cool. Nikto nenapísal, že je to cool. Hej, halo. Je to cool. Máme pšenicu. Mám grill? Dívej sem, pri baráku, teda pri baráku, pri prívese mám grill. No ale dnes strelíme srnku a bude grillovačka. Vybavené, Juste, hotové. Nemáme pšenicu. Čo? Nemáme pšenicu? Sliepky nemajú pšenicu? Ako zakázku. Houston, nemáme pšenicu, zakázku si robíš prdel. Obdelávanie, sklizeň. OK, nebudeme svine, dáme tomu reload. Aspoň jeden reload. Ja tu pšenicu chcem. Počkej ešte, chcem potrebovať. Řepky, Krampus, teraz. Konečne stihol, pane, nech sa darí. Ďakujem, Krampus, ďakujem. Vítaj ešte raz. Dáme tomu reload. Preto som to uložil, lebo má to série. Počkej, teraz budem musieť na novo nahodiť hru, nie? Hráprovice hráču vytvořit, čo som ukladal toto, asi áno, jednička, pokračovať, mám dva savey vždy, pre istotu, pokračovať, toto je všetko uložené, heslo nevidíte, aj tak nemáte módy, aj tak sa nepripojíte, takže je to jedno. No, uvidíme, či nám teraz, budem musieť prespať ešte raz, čo? Neviem, dám tomu maximálne dva reloady, nebudeme to reloadovať zase, ale keď sme to testovali, skúsili sme prespať tesne pred streamom, tak tam vybehli dve zakázky na pšenicu a tú pšenicu proste chcem, ale ak nevybehne, tak nevybehne, hra to proste nechce a vybavené. Vložil som, prečo som sa objavil tu, neviete, neviem, asi na multiplayeri to funguje inak. Noel, idem prespať, kým sa pripojíš, alebo? Radšej prespí, keď to nepojí, aby som nemusel sa dvakrát pripájať. Aha, počkaj, ja by som sa musel prijať na farmu, aby som sa mohol prespať, okej. Okay. Prespávam, prespím tentokrát do 8. Možno do 9. to všetci toto zožali. Gargamel, s mojimi 20 giga modmi by som to určite dal, tak sa pripoj! Poď, potrebujeme zamestnancov viac. Pohode, Noel ti dá info. Teraz, prespal som, zakázky, sklízeň, řepka, dokonca aj zmizla, si robíš prdel, obdelávaní, ne, no, nepripájaj sa, je to zlé, až tak? Už nemáme vôbec žiadnu sklízeň, prečo? Ups. Prečo nemám obyť žiadnu sklízeň? Aj svinia. Dobre, dávam tomu ešte jeden relok a posledný. Poslední ľudia, ak to hrá teraz nebude chcieť, serieme na ňu. Prisahám Bohu, skúšali sme to a dala nám pšenicu, ale proste... Aby som vám to ukázal, tak mapa. Na tomto poli, na 19 a na 18, dokonca aj na 12 vidím, že je zasadená pšenica a dalo nám to dve zakázky, 18-19, na proste zber pšenice. Štvorka je moja. Ty musíš dať filter na rast, nie na rastlina, na rast a tam mám víš fialové, to hra už požala. Ja viem, že to požala, však jasné, že to požala, pretože nemáme zakázku, ale ja to chcem tak, aby sme... Čo keby som ten... Ne, zase to nebudeme čakať, ne, prespím. Posledný relok, ľudia, posledný relok, prisahám.
Prisahám, posledný relok. Prisahám Bohu. Shane Falco, skúšal si DLC Kubota? Ja ho myslím mám. DLC Kubota. Je tu. 12. V obchode ho máš. Počkaj. Ja som mal skúsiť dvojku, pretože tam už sme predali nejaké to ovoce. Ja som spustil Bobby Safe. Alebo, neviem, pokračovať. Spustiť. Ježiš, nie, spustil som single. OK, tak asi bude ešte jeden relok. Shane Falco, DLC Kubota. Ja mám Game Pass, takže technicky by som DLCčko Kubota mal mať, nie? Pretože Game Pass si dostávajú DLCčko zdarma. Môžeme pozrieť, či nám tam ten Kubota nabehol. Sorry za to, ľudia. Game Pass. Game Pass Xbox. Alebo Season Pass, tak pardon. Zle sa vyjadruje. Menšie technické problémy, ľudia. Relogujeme. Posledný relog. Ak to teraz nepôjde... No ja som spustil aj tak debilný save, pretože mal som spustiť dvojku. Tam hráme, tam už sme predali palety. Spustiť! Hrá teraz pšenica, hneď, i hneď, teraz pšenicu. Lucie Macková, nazdar. Ahoj, Luciana. Zajazdíme dnes? Na kamionoch, myslel som. Gargamel, keď máš Kubotu, mal by si mať možnosť spolujazdcov. Ale iba na Kubotu, alebo jak sa to ráta? Myslíš? Dobre, Noel, som tu, počkaj, hádam, som tu, farma, opustiť farmu, dokonca som v nej, perfektné, spím, Noel, ešte sa nepripájaj, prespávam a čo tam bude, to tam bude, vybavené. Niečo tam bliklo, niečo mi zobralo peniaze, daj pšenicu, sklízeň. Oves. Všetko mizne. Prečo mizne? Pšenica mám, 19. Je tam. Vypúčiť položky. Stihol som to, Noel. Máme pšenicu. Perfektne, môžeš sa pripojiť. Sorry za to, ľudia, ale tá hra je proste v tomto, no, niekedy. No, to urobí za vás, hej. Že tá sklizeň proste prebehne sama od seba a vybavená. Ale sme to stihli, aspoň pole 19 máme. Uvidíme, možno nám ešte ostane jedno pole, ale tú pšenicu som chcel kvôli sliepkám. Noel sa pripája, perfektné. Gargamel, cheatery, jaký cheatery? Žiadny cheatery, proste. Reload, no. Normálny reload. Ako chceš robiť zakázky a tá hra ti to nedopraje. Výborne, takže máme. Perfektné. Ja idem čeknúť na polia, čo sa stalo s našou repkou, ale malo by to byť dorastené, pretože je júl, čo je červenec. Dávam to do videa, a keď mám čas pri edite, ale teraz to presne neviem. A repka je hotová. Perfektné. A čo pšenica? Pšenica nevyzerá byť hotová. Ej, teda aspoň tá naša. Ako sa použiť ten manual touch? Kvečkom pripojíš. Ale pokiaľ... Y podržíš. A pšenica ešte roste, fajn, pšenica ešte nie, nevadí. Tak či tak potrebujeme ísť najskôr na repku, až tak na pšenicu. Fajn, takže ideme na to. Noel, zobral som tú zakázku, myslím, že stroje by mali byť, áno, stroje sú pri obchode. Tak to pripojí, ja neviem. Kde, neviem, ale to si musíš... Už vidím. Musíš si to dať v nastaveniach, niekedy to ten mod proste vymaže v nastaveniach kláves a musíš si to nabindovať sám. Ty si pri obchode? Ja už mám, len tak na špeciálne miesto treba ísť. Špeciálne miesto. Špeciálne šťastné miesto. Dívaj, hadice máš zapojené. Hotové, paráda. Dobre, takže ty máš na starosti pšenicu a ja idem teda na našu farmu a ideme riešiť to, nie? Ideme riešiť našu sklizeň. Noel príde pomôcť, potom Zetor, Pane Bože, musím ti nájsť nejaký seriózny flek. Čestný flek, pretože so Zetorom už toho veľa nenarobíme. Paráda, vozík zapojený. Dnes žatva, ľudia. No ale pravdepodobne mi budeš chodiť zbierať z tohoto. Jasné, Jobon Kríč. Kaďal ideme? Keď ideš nevysiť pred stách Kríč. Kaďal nejdem, idem naokolo. A v podstate sa asi potom vystriedáme, aby sme to tak nejako trošku pretriedili. Hlavne nevykydni do obchodu všetko, pokiaľ budeš robiť tú pšenicu. Dúfam, že ešte stihnem. Odstavil som ten traktor jak debil.
Jak úplný debil, musím vystúpiť. A možno by som prešiel, ale Čo čet? Cheatery, to som čítal. Jaké mám stiahle zetory? Nemám ich veľa. Čo ja viem, možno pár. Ale počkaj, toho Kubotu sme chceli pozrieť. Toho, tú Kubotu, nie? Alebo jak sa to volá? Pozrieme podľa značky, nie? Kubota. Kubota. Si ďaleko gacek. ABCDA nič ti nehovorí. Kubota. Neviem, či som to nemusel stiahnuť. Je to, máš to. Kubota, mám to. Je tam... Kubota. Ale poďme sa... do traktora požičaného, ja skúsim nasadnúť. Tam, kde si? A kde si? Si ešte pri obchode? Zeleného sa. Od toho John Deera. A či sa pôjde pristúpiť. Do toho kombajnu? Hej. Povedal si do traktora, Noel. No skús. Ale neviem, aké je tlačidlo na pasažiera. Cez mod to bolo Shift Y, ale... Neviem. Pozri v nastavenie. Ale sedačka tam je, malo by to ísť. Otázka znie, či to nefunguje len na tú Kubotu. Alebo či to už pridali klasicky do hry. Viem, že som videl screenshoty, kde proste aj štyria sedeli v jednom aute. Vo Farmingu v 19 sme to mali z modu, ale no, neviem. Dobre, nasrať, keď na to prídeš, Noel, zavolaj. Mám robotu, kde mám kombajn? Hej, halo. Lucia, neviem, či sa už niekto neptal, ale budeš rád, i Raft vyšla finálne aktualizácia. No, kľudne môžeme dnes dať Raft. Večer, ak by ste chceli, ak niektorí z vás, z našich členov, máte Raft. Neviem, koľko tam vôjdeme na multiplayer, myslím, že 4, ale ja to mám pripravené. Môžeme. Ten Raft, viem, že vyšla posledná epizóda a mám to pripravené, kľudne si to môžeme zahrať. A môžeme to zahrať večer, ako chcete. Ak teda máte Raft. A ak by ste chceli večer vidieť Raft, v pohode. Nemám s tým problém. Go na pole. No, začneme pravdepodobne repkou, pretože nič iné zatiaľ nedozrelo. To znamená, že to asi odstavím tuto, nie? Tak. Veľký don, big don. Dobre, toto máme odopnuté. Neviem, prečo ten don je strašne potichu znútra. Takže pravdepodobne toho veľa nepočujete. Ale zvonku je to celkom OK, no. Dá sa. Dá sa. Gargamel, je to možné, že je to len pre Kubotu. Môže byť, no. Dojen, Raft je cool. Súhlasím, súhlasím. A ja tam mám stále postavený ten Titanic. Mám ho trochu upgradenutý, ale tak ešte trošku práce si... Alebo ešte trošku upgradeu potrebuje ten Titanic, takže kľudne, môžeme sa večer vrhnúť na Raft. Ja som tú štvrtú kapitolu ešte neprešiel, pripravil som ju, ale ešte neprešiel. Aha, musím to pripojiť znútra. Okej, mám to pripojené. Ne, teraz to mám pripojené. Potrebuješ kardán alebo nepotrebuješ? Potrebuješ hadice? Yes, hadice, zapojené. Nepotrebuješ ešte z druhej strany, ale myslím, že by to malo byť zapojené celé. Ha! Dívaj, ventilátor sa točí, všetko je paráda, hej, bore. A go. No, všichni hlasovať pro Raft povinne, dojen. Natoč Raft, a neviem, či to budem točiť, keď tak dáme asi stream. Jako, pravda, pustím sa do videa ľudia, lebo ja viem, zameškal som veľa, ale sorry za to, proste chorobu si nevyberieš a to teplo som si nevybral tiež a to sa nedalo sedieť absolútne za počítačom. Ľudia, bývam v paneláku a včera, jak bolo v Poprade 34 stupňov, ja som mal nejakých cez 30 stupňov v byte ešte do nejakej pol jedenástej večera, takže to bol brutál. Dobre, ideme na repku, pretože pšenica ešte nie je, takže fajn. Aj tak by sme nevštíli všetko, čože, rozložiť, aha, okej, okay, rozložené. Hej, ty tam na tej fábi, brsti. Máme žatvu. Dobre, idem, idem, idem. A go. Halo, go. Mimochodom, pýtal som sa po poslednom dieli, ja viem, že už to je dávnejšie, neviem, prečo ten kombajn nejde. Škrtám tam pravdepodobne radlicou, zase to nie je kombajn do kopca.
A ja som začal zle. OK, OK, zmena, zmena, vyhni to. Vyhni. Začneme do druhej strany. Mal som ísť z kopca. Pýtal som sa tie nástavce, ktoré sa dajú kúpiť na tento Don 1500A. A všetci ste mi tvrdili, že tie nástavce nič nerobia, že sú iba kozmetické, takže nejako to nemá zmysel kupovať. Lebo niekto tam písal, že pokiaľ si kúpim ten nástavec alebo tú nástavbu dozadu za ten kombajn, tak to bude robiť aj balíky. Samozrejme prírepke nie, ale v podstate napríklad na takej slame by sa to hodilo, no. Lucia, môžu byť na raftu vaša devečka. Vážení a podobne. Jasné, môžeme dohodnúť po streame, kľudne. Jak hovorím, ja ten raft mám pripravený, môžeme, kľudne. Ak by ste chceli dnes večer raft, môžeme sa do toho pustiť. Neviem prečo, ale tá repka, ten kombajn sa hýbe 3 km v hodine, neviem prečo. Či preto, že to tu nie je rovné, alebo sa niečo podelalo, ale dám tomu šancu. Počkaj, 5, 6, ideme, ideme, rozbieha sa to, repka ide. Chcel som povedať 3000 litrov, ale nevidel som dobre, takže iba 300 litrov. Mám taký pocit, že tie kombajny budú mať problém s takýmito poliami, aké tu robím ja. V tých kopcoch, vysokohorské polia, ale keď mne sa tie polia páčia, keď sú takto. Proste na lúke, ktorá nie je rovná, nie je to štvorec, ale proste má to problém so žatvou. Zase idem iba 3 km v hodine. OK, menší test. Neviem, jak by som to urobil, ale asi by som to obišiel a skúsil to zo severu, alebo z vrchu. Už ten kombajn má celkovo problém. Prečo to tam spustené? No jasné. Možno to nemá takú prevádzkovú rýchlosť, nie? Rýchlu. Gargamel, ideš sa venovať polovičke? Blahoželám. Gratulujem. Drž sa. Prajem veľa šťastia. Zastav sa. Keď budem potrebať ešte nejaký mod, určite nám vedieť, jasné. Díky moc, kámo, díky moc. Vymen si z Noelo kombajn, ono to tak celkom nepôjde, pretože Noel by musel prenajať, tú sekačku na to. Lebo kombajn môžeš použiť na svoje pole, ale musíš mať vlastnú sekačku. Ježišmaria, offroad, hej, divaj na to. Hej, skúsim to z kopca, lebo ten kombajn nejde, normálne fakt nejde. No ale jak to ide tebe? Tebe to ide v pohode, že? Hej, control gevraj. Ojojoj, dívajte, to sú naše stromy, hej. Počkaj, odstavím to, necúvaj. Dal som ručák, drž. Toto sú naše stromy, ľudia. Toto vyrástlo za ten čas. A toto je tá, neviem, borovica, alebo čo, zač, toto nové. Lebo tu som sadil len tie nové stromy, ktoré by mali mať najväčší výnos, ale divaj, jak to vyrástlo už. A to je iba jeden rok, myslím, čo to máme zasadené, takže malo by to byť fajn. Dobre, bracho, vyškrab sa tam, prosím ťa. Skús to hryznúť pomedzi tieto, okej. Okay. Nechcem moc jazdiť po tej repke, lebo mám zapnuté ničenie plodín, presne o tom som hovoril. Ale chcem to proste skúsiť z kopca, lebo nejde to moc, no. Teraz tu máme 19, ale ja sa musím pozrieť do obchodu, ty vole, aký má ten kombajn prevádzkovú rýchlosť. 10 alebo 11. No tak ale ja som išiel 3. Tak niekde je problém, inde. Spusti, zapni, kontrola obchod, nie, kontrola obchod, teraz to pozriem, RRR, R, kde to je, kde je Don 1500, prevádzková rýchlosť, nie, to je maximálka, kde to píše prevádzkovú rýchlosť? Alebo toto je 22 km hodine? To je divné. Daner! Ahoj, háček! Asi automatická oprava, predpokladám. Bude SnowRunner? Neviem, neviem, či bude SnowRunner. Jako technicky môžeme dať aj SnowRunner. Je to čiste na vašom hlasovaní. Aj SnowRunner môže byť ready. Ten kombajn ide 3 km v hodine. Čo je s ním? A to je 10 hovorí razlica. Čo to? 10 hovorí radlica, to je prevádzková rýchlosť. Ja ako myslíš sekačku, jasne, chápem. Ty to voláš radlica, ja sekačka. Ale ja idem 3 km v hodine. A to som tu docela na rovine.
Tak toto nie. Počkaj, 4, možno sa to rozbehne. Ja neviem, kde môže byť problém. Nevrám mi, že mám ďalší kombajn na hovno. Počkaj, 5. No ale to chvíľočku pôjdeme z kopca. 5, 6. Ideme 6. To je rýchlo, cítim vietor vo vlasoch, hej. Poď. Repky, už máme 1000 litrov konečne. 6 km v hodine. Tak potom mám niečo zlé, alebo ja neviem. Alebo to myslíš, bude tým módom. Hadice som zapojil, všetko je zapojené. To pre istotu kontrolujem. Michal Potočný! Ďakujem. Ide všetko. Hadice zapojené, kardan zapojený, tak inak by to ani nešlo, keby to nebolo zapojené. Čo sa flákáš? Musím to reklamovať u Kvarka, lebo ten mi odporučil tento kombajn. Nejde to kúpiť silnejší motor? Toť otázka. To si mi dal dobrú, to si mi dal dobrého chrobáka do hlavy. Počkaj, keď to spustím teraz iba, odpojím to. Musím odpojiť najskôr hadice. Hadice odpojené. Yes. Poďme do servisu. Skúsime tomu dať lepší motor, lebo toto má série. Nezdá sa mi, aby proste išiel 3 km v hodine, alebo 6 dolu kopcom. Proste nehrozí. Nehrozí. Vytisneme to na cestu a ideme skúsiť do servisu. Skúsime ku nám, aj keď neviem, či sa s týmto tu vopchám k sebe do servisu, ale dúfam, že áno. Dúfam, že áno. Uvidíme. Ty vole, pôrodné problémy so žatvou, ale tak na každej žatve sú problémy, tak to musí byť. Rýchlosť podľa obchodu, klasická 22 km v hodine, to sedí. Ty si hovoril koľko? 10 až 11 km v hodine, nie? Podľa... 10 radlica. Ty si mám povedané, že radlica... A to si pozeral tú dlhú, hej? Lebo ja som kúpil tú širokú. Ja som pozeral túto. Tam ideš do obchodu, tam máš garáž, headers a hoju. Tam dole vidíš rýchlosť 10. Aj tak. Denner, vítaj. Vítaj nový člen. Skúsim tam zacúvať, ty vole, ak ma to pustí do toho servisu. Lebo možno je to motorom, ale keď to raz má tie štatistiky, že by to malo zvládnuť, aj keď to sa píše na tomto. No, možno škrtnem, vojdem. Vojdem, ty vole, natesno, ale vojdem. Som tam. No, haló, tu je konfigurácia. No, motor. Ne, glas, ne, equipment, ne, numbers, ne, tauhič, equipment, ne, nastavení kol. Takže motor kúpiť nemôžeme, problém. Ja som tam teda aspoň motor nevidel, ak ste ho videli vy tam, tak... Martin Turečka, treba ti laver do kombajn. Neskoro už som kúpil toto. Bohyňu. A bolo mi deklarované, že je v pohode, že šlápe. Ale to máš tak, keď neotestuješ. Neviem, no pri najhoršom použijeme Noelov kombajn, pretože v 3-kilometrovej rýchlosti to robiť nebudem. To nasrať, to ako fakt nasrať. Ako aby som to jazdil 3 km v hodine. Dám tomu ešte šancu, pôjdeme z poriadného kopca teraz. Ale zase debilné, aby som to obchádzal stále a vyškriabal sa tuto na kopec. Technicky stačí počkať ešte pár hodín, mala by byť pšenica a môžeme to ešte otestovať na pšenici. Či to bude... To som rozjazdil ja? Pane Bože, gacek! Vypestuješ si repku, ty vole, zničíš si ju celú. Zapni. Hadice zapnuté. Súvni, spusti, zapni, go. 3 km v hodine, dívej na to. A vácej nende. F1 hovorí niečo, napovedá. Ne. Složiť riadkovanie, zvednúť, ne, nič.
Je ako 6 km v hodine. OK, beriem, 6 km, 8, počkaj. Ideme, ale to je dolu kopca. 10. Dostávame sa pomalinky na to. Na co? Áno. A nemôžeš vysvetliť kvôli tomu, ako aj mi letíš 4 vlčky, že nikto sa pripojilo? Neviem, kontroloval som to teraz, mám pripojené hadice, mám všetko pripojené. Akože vypnú tento manuál, začneš pripojiť znova, tak už nepôjde. Aha, okej. A to bolo v nastaveniach. V nastaveniach. Tun. V týchto. Manuálne pripojovanie, vypnú to. Uložiť hru. Okej, kladáme hru pre istotu. No, ide to 10, zatiaľ, uvidíme, čo to pôjde hore kopcom. Môže byť, to máš pravdu, no. Presne nám to robilo vtedy s tými vlečkami, lenže s vlečkami bol problém, že tam sme nevedeli pripojiť hadice a pokiaľ som zrušil to manuálne pripojovanie, tak sa tá vlečka pripojila automaticky, už mala vzduch a tým pádom to šlo, divene. Zase to ide 7, 5, ako náhle som na rovine. Pripojil si to a odpojil? Ešte môžem skúsiť, pravdu vravíš. Odpoj, pripoj, pripojené hadice to má, spusti, zapni. No, 5, 6, 7, uvidíme, ale stále je to dlho kopcom, 9. Uvidíme, ako to pôjde, no, hore kopcom, alebo potom na rovine. Lebo chápem, že ten kombajn bude mať problém do kopca, ale... A nič, a už tam o niečo buď škrtám. Nemôžem dvihnúť trošku tú radlicu? Ne. Buď tam škrtám podvozok tou rezačkou, alebo je niekde inde problém. Ale podľa mňa škrtám. No proste Gacek má debilné lúky. No. Je to asi tak. A rozbehlo sa to? 10. Yes, baby, yes. Dojem píše, daj na to zamestnanca. No technicky áno. Ale myslím, že keď sme to skúšali s tými vlečkami, tak ani zamestnanec si nevedel poradiť. Proste to neťahal. No a toto dvihni teraz, vypni. Vidíš, ako náhle to vypnem a dvihnem, tak to má tú normálnu rýchlosť, ako by to malo mať. A tu už zase škrtáme, už škrtáme. Tu je to podľa mňa z kopca, tak proste ten kombajn to... Neviem, asi to až moc škrtá. Tu hlinu. Dívej, 2 km v hodine. Dojdem tam. Tak toto ne. Dobre, fajn, skúška, zamestnanec, test. Je tam zamestnanec? Zamestnanec dal 3, 2, ne, nefunguje to. Máme problém s kombajnom, Noel. A idem čeknúť pšenicu, jak je na tom. A ježišmarja, prečo ideme tak na pomalý čas? Budeme musieť, môžem to ešte otestovať na pšenici, či je ten kombajn vadný, alebo mu iba vadí tá lúka. Pšenica ešte nie je. Vináto! Vítaj. Vítaj späť. Ježišmarja, počkaj, mne nebeží chat? Nebeží, haló, hej, čo sa to tu deje? OK, už beží, hádam, dúfam. Skúš reštartovať hru? Ne, podľa mňa v tomto nebude, ľudia. No nič, máme problém s kombajnom, to som neočakával, ale ja to skúsim teraz posunúť aspoň do tej 12. Uvidíme, či dorastie tá pšenica. No a o tebe to ide ako? Ide. Tak. Ide. Ale ten nechce ísť za žiadnu cenu. Do pasažier. Malo by to byť Ctrl G, ale nefunguje to. Aha. Tak ja skúsim ešte k tebe. Čiže snažím sa počkať. 10.30. Prečo tá pšenica nerastie? Hej, dorast! Tohoto tam necháme sa trápiť 3-kilometrovou rýchlosťou, ale proste ten kombajn sa mi nepáči. Idem sa schladiť trošičku.
Ktorú robíš, 19? Hej, tesne pri tomto, pri obchode. Stop, stop čas. Stop čas hovorím. No, jediná... Počkaj, ty si spravil... nie, toto je čo za pole? Toto je 18. To sme mohli mať tiež, ale to už hra zožala sama, svinia. Nevadí. Ty už tu máš naloženú nejakú pšenicu? Hej. Ajajaj. Ajajaj. No nič neviem, jak to urobiť. Ty vole, má série ten kombajn? Prečo to, sa to takto... ideme čeknúť tú pšenicu našu, či sa to urobilo, alebo nie. Pokiaľ tá pšenica je hotová, tak to testneme na pšenici. Ja tú repku zatiaľ vykydnem do... budem musieť ešte upraviť vlečku, sakra. Pretože všetko to, čo má Noel, je požičané. Aj keď vlečku tvoju môžeme využívať, nie? Aj tak tam máš teraz momentálne pšenicu, takže je to jedno. Ale... toto tu je rovné. Tu by sa mohli skúsiť tú repku. OK. Ešte jedna šanca. Skúsiť to tu. Pol jednej po obede. Pšenica? Haló? Mal by byť problém v módu, že má moc nízko lištu. To má ale potom série, že nemôžem tú lištu pridvihnúť, vieš ako. Lebo na niektorých, myslím kombajnok, alebo na niektorých to ide, že si proste pravým tlačítkom tak nejak nastavíš tú lištu presne ako potrebuješ. 80% zásobník. No, dívaj, kam došiel. Zamestnanci nevedia obchádzať. Preto mám dnes Noela. Vyšmar, nerozjazdí mi to tam. Kam sa točíš? Jak debil. On nerozjazdí, ale ja áno. Aj no, tak ho nechám ešte. Nech, lebo keď tam sadnem ja do toho, ja to rozjazdím. Cúvaj, cúvaj. Cúvaj. Ešte cúvaj. Ne, dobre, chod do ryti. Už má prsti! Oh, pardon. No, Gacek, aby si mohol byť ako spolujazdí z traktoru, tak musíš mít Kubota DLC. A funguje to iba na Kubotu veci. Díky, díky Honza, díky. No dobre. Dávam tomu ešte šancu na spodné pole. Koľko máme zásobník? 80%, nevadí, nevadí. Keď nie, potom pšenica. Nechápem, prečo tá moja pšenica ešte nedorástla. Je čas, aby mala byť dorastená. Ale toto tu je docela rovné. Rovné pole. Možno je to fakt problém s tými mojimi poliami. Manuálne vytvorenými v kopci, že to proste potrebuje rovnú plochu a no proste klasické farming polia, štvorec, rovná plocha, vodorovné, aby to mohlo fungovať. Zapni to a test, ideme. 5, 6, 4, 3, nie, dívaj. Viem, čo to robí. Tak ja neviem. Nejako 7-8 už sa to rozbieha. Ale nie, proste to... ja neviem. Ja neviem a úprimne ten kombajn som netestoval, veril som mu. Ale asi bude musieť ísť. Asi bude musieť ísť. Máš inú kosu. Čo myslíte tým inú kosu? Táto konkrétne funguje na pšenicu, teda na repku, na pšenicu. Môžeme pozrieť do obchodu, pre istotu, roztlmáš, tu sme. My máme momentálne túto za 14 000. Pšenica, je tu repka, dívajte, repku to môže brať, takže nevidím v tom problém. 7 metrov, 10 km rýchlosť by tu mala byť na tejto rezačke, ale proste nope. A oni sú v podstate rovnaké, táto má 6 metrov, my sme kupovali túto širokú na 7 metrov a ide to v podstate na všetko, na pšenicu a tak. Jedine ešte ma napadá,
Že by bola poškodená, ale nie, nie. Poškodená na 1% je nová, takže tam nie je problém, tam absolútne nie je problém, ale v 3-kilometrovej rýchlosti to proste kosiť nebudem. To radšej prenajmem ďalšiu rezačku na ten kombajn, ktorý má Noel momentálne, aby som to zožal, pretože s týmto sa budem trápiť. Teoreticky máš skúsiť takú vec, že iba kombajn použiť, tvoju rezačku a kombajn prenajatý. Lebo v tejto hre viac menej nezáleží, aký máš kombajn a rezačku. Malo by to ísť všetko spolu. Určite. Áno, aspoň... Ja myslím, že aj keď som to skúšal. No tak technicky to odopne a poď sem, poď to skúsiť. Ja to odopnem a ty by si to mal zapnúť tým pádom. A to otestujeme aspoň. Lebo toto má série. Bolo by prisáhané, že tento don funguje. Ale nestihol som ho otestovať. Tak nemal som kde, čakal som, kým nech mi všetko vyrastie. Ale ak tebe tá rezačka teraz pôjde, tak to sa doseriem. Má to 7 metrov, tým pádom by si to mohol... Lebo ty túto rezačku, ktorú máš, ty môžeš použiť iba na to pole, na ktorú robíš zakázku. No. Ale s touto by si to mohol zablbnúť. Alebo zožať. Chcem to testovať. Či je v prdeli tá rezačka, alebo celé ako to je, je to proste na nič. Ideš sem? Idem. Good. No, čo čet? Dojem s tým, bys asi v reále nechtel kosiť. No nechtel. Ani nie v reále, ani v tejto hre, lebo ma to nebaví. 3 kilometre v tom, 3 kilometre v hodine. Tak odopni tú rezačku, niekde. Čo to? Čo to odopni? Odopnuté, pripravené, čakám len na teba. Noel sa valí. To vážne môžeš pripnúť túto rezačku, aj keď je úplne iné značky? Ako viem, že to funguje v základnej hre, že tebe stačí viedme nejaké piaty tento kombajn a môžem napríklad na väčšiu rezačku. OK. Tak to skúšaj. Vod na pripájanie vypnutý, malo by to ísť proste klasicky. Krampus, díky, rád som ťa zastihol, ale musím bežať, pane. Drž sa, brácho, drž sa, ďakujem. Skúška pravdy. Zapínaj. Čo, musíš zapnúť hadice? Ja som ten mod vypol. Hej. A vidno, jak ti to prešmikuje. Tá sekačka je na prd. Hej, to... Asi minúť jej chyba. Šmíka ťa. OK, dobre, dobre, odpoj to, odpoj to. Ja idem do obchodu. Skúsim kúpiť tú 6-metrovú, či je tá 6-metrová tiež na prd. A proste sa uvidí. Sa uvidí. Technické problémy. Keď nie, celý tento set bude na ovno. Keď chceš, môžeš kúpiť obyčajnú z obchodu. Z originál hry. Ja aj môžeme kúpiť originálnu vlastne miesto toho. Ako, najprv poď vyskúšať túto, čo máme na tomto poli, požičanú. Na zakázku. To ešte môžeš príde skúšať. Pravda. Pravda, dobre hovoríš, ale toto už zoberiem aspoň k obchodu, lebo toto predáme potom. Tým pádom. Môžeme otestovať ešte potom tú, ktorá... Halo, prečo mi to nejde pripojiť? Posral si mi sekačku, Noel. Posral. A mne to zapojilo hadice. Asi ty nemáš vypnutý ten mod samostatne. Je to, to si sám vypínam. Asi. Kde je to? V nastaveniach normálne, ako je ten traktor. Dobre teda, toto flusneme a máš pravdu, ja skúsim teda tú tvoju, čo to robí. Ale presne mi to robil ten prvý kombajn, ktorý sme mali, ktorý som stiahol ten mod, že tá sekačka proste išla až moc nízko a ten kombajn šmíkal. A tentokrát sme boli čiste na rovine, čo ja žijete? Marek Kovalik, tak vidíš, že sedí každá. Je to blbosť v reále samozrejme, ale v tejto hre to asi nevadí. Pardon. Pridej tomu výkon, a jak, plyn mám na podlahe, brácho. 7 metrov na taký stroj je moc, ako, môže byť, ale tak hra to predáva, ako k tomuto stroju, takže nevidím dôvod, prečo nie. No ale odopni mi to, chcem to skúsiť. Jasné. Ale podľa mňa,
Neviem, neviem, neviem teraz. Ak kúpim tú 6 metrovú, možno bude iná, neviem. Ale môžeme to skúsiť. Odopni aj ty tú tvoju. Idem ju odopnúť tú, len... Hoď tu na zem, ja to zoberiem. OK. Dobre, tu ju máš. Odpojené a ja skúsim tú tvoju. Problém je, že ja tam mám teraz repku, ja nemôžem vysekať tú tvoje. Aj, aj. Noel! Už to je demolition derby, ty vole. Jaj. Nie, dobre. Ja idem do obchodu, Nechceš skúsiť presačku? Ne, nemôžem ju skúsiť, keď mám naloženú repku teraz. V kontajneri, jak ju skúsim? Oniesieš predať niekam? Ne, idem zobrať tú 6 metrovú. Posledná možnosť, ak nie, teda kúpiť tú 6 metrovú. Ty predaj túto 7 metrovú. Skúsim tú 6 metrovú, či to bude robiť problém. Ak to bude robiť... Jako? Máš tu malý žicu. Ako na zbieranie tohto. Mám? Vieš, čo máš? Fajn. Jako klasickú lyžicu na oné, na traktor. Jože, nie, môžem sem vysypať. Však to vysyp do sila rovno, nie? A kam? Sa mám vracať? A koľko máš, koľko tam máš? 38 litrov. Koľko? 38. Ježišmaria, kidni to hocikam. Nevieš. Je vlastne pozemok. 38 litrov, no tak ako... Myslím, že hneď za cestou je náš pozemok. A poradím ti ešte, cez F12 sa to dá urobiť. Ako? F12. Q. Pripojiť. Mám to pripojené. Počkaj, teraz to spustím. Je to spustené a nie je to nízko. Ja ešte raz to spustilo. Teraz to už je nízko, podľa mňa. Ja neviem, ľudia. No, ako trošičku, no. Uvidíme. Dvíhaj, ideme. Ideme to skúsiť. Ešte táto, posledná. Pôjdem upraviť ešte traktor, aby som mohol, aby som mal kde teda vykytnúť tú repku. A keď by som mohol rovno do sila, ale nie, máme na to traktor. No, kombajnerži, plechová kalvária hadra. Čo bude ako špeciál na 30 000, netuším absolútne vôbec zatiaľ. Ľudia. Blíži sa to, blíži. Jako, nebránim sa ani 30 000 sekundovému streamu, ako sme to mali pri 20 000, prečo nie? Je to pár hodín navyše. Čo jednému? Ako ne v kuse stream, ako v jeden deň. V jeden deň áno, ale rozdeliť to trošku, čo si normálny. Ne, ne, ako v jeden deň, ale rozdelili by sme to na pár streamov zase. Ale nebránim sa tomu, prečo nie? Prečo nie? 30 000 sekúnd sa dá zvládnuť. Uhni s tou bielou Fabiou, hej. Máme tu problémy technické. Technické. Don zrádza. Dívaj, Quark tu nie, ani nepíše, on mi ho odporúčil. No, dojen, John Wick už dýchá, žije. Johnny tu je, servus, Johnny nazdár. Johnny, neverím, on žije. Žijem, ale no, chvíľku som sa trápil. Nebol si na začiatku. COVID som mal, Johnny, chápeš to? To len preto, že už ste ho mali všetci, ja som sa cítil trápne, že som posledný. Tak som oblizoval pred teskom ľudí, aby som ho mal aj ja. Dobre, test. Funkčný, poď, buď funkčný, spúšťaj a kosíme ty vole, že do rána teraz. Kosi, 10 km rýchlosť, zatiaľ OK, 9, 10, no, vyzerá, že táto ide. Táto asi ide. OK, skúsime nejakú malú nerovnosť. Toto je, myslím, také menej rovné, ale zatiaľ máme 9, 8, 7 a už tu začínam škrtať. Jajajaj, tie rezačky sú moc nízko, toto nie sú na tie moje púlia atypické, lebo toto tu ide napravo trošku do kopca a tá sekačka už proste škrtá.
Je to proste, ak to je, priateľia. A ja s tým nič neurobím. A... asi to bude v tej sekačke, pretože Noel mal ten istý problém s kombajnom. Dobre, Noel, ja to pôjdem vykydnúť. Ale ty máš aj tak rovné pole tam, hovno, otestujem. Takže je to jedno. Ale vieš, čo táto zatiaľ ide? Ono je zase pravda, že pokiaľ je tá rezačka širšia, je to predsa len meter, tak je tam... brzdy, som full. Takže je tam tým pádom potom problém, lebo je to širšie a ako náhle si niekde v kopci, tak už to proste blbne, alebo to škrtá, nevadí. Nič, potrebujem svoj vlastný traktor upraviť vlečku a konečne sa niekam pohneme. No. John Wick, jasné, že sa tomu nebrániš, lebo ťa to čaká. Čo konkrétne? No. Nevím, čo konkrétne, ale idem upraviť vlečku, ideme naložiť prvú repku. Jegacek, dopredu, otáčaj. Žatva, takéto problémy popri žatve. Dívaj na to, skleník za 24 hodín, čo vyprodukoval zase. A to ešte dnes chcem kúpiť stromy. Ty si predal tú sekačku jednu Noel, ano? No. Gacek, kam ideš? Gacek, cúvaj. Do workshopu, potrebujeme upraviť vlečku, pretože na túto veľa nenaložíš. Tak, tady. Malo by to byť, okej. Okay. Nie, motorovú pílu, ja viem, najradšej by som to rozrezal, síce. Okej, okay, tak odtiaľ to nie. Nacúval som to debilne. Hej, tuto. Fajn, mám. A vlečka. Konfigurácia a čo tomu môžeme dať? 10 030, čo si myslím, že je okej. Okay. Dá sa to tu dať na 14 000 litrov, ľudia, ale to mi príde také divné, lebo dívajte na to pletivo. Mne sa zdá, že keby som do toho dal repku, tak polovica sa vysype. Aj keď jasné, v tejto hre nie, bolo by to povrch, ale necháme tam 10 300, prečo nie? Malo by to byť zadará. OK, perfektné. Späť. Musím to zase pripojiť, ak teda... Ja som vypol ten mod. Tak, teraz je to pripojené. Go, prvá repka. Go, go. No, konkrétne 30 000 sekúnd streamu. Aha, že ma to čaká, ja aj toto si myslel. OK, chápem. Johnny. Petr, nazdar. Musím hovoriť aj to číslo. Že na YouTube mám 398 videí, že chcelo by to oslavu na 400 videí. No možno to vyjde na stejno, nie? Prečo nie? Patrik muslal, je to na trávu, áno, ono to tak vyzerá, že na trávu, len problém je, že tá vlečka ako absolútne vôbec nerieši, čo je dnu, a keby som tam nasypal repku, tak to odvezie aj repku, 14 000 litrov bez problémov. Ale dizajnovo to vyzerá blbo, hra to nerieši, takže to beriem čiste len z toho, že design. Dobre, koľko tam budeme mať? Nejakých 6000, 7000 litrov? Nepamätám si, koľko mal ten kombajn zásobník. No, 6000 litrov. Ty už si niečo predal? Ako ja som vysypal, ale to musel vysypať. No, okej, okay, čo si musel, ale nezabudni, hej, potrebujem pšenicu pre sliepky. Viem. Potrebujeme. Kosíme ďalej. Zatiaľ to ide 9 km v hodine, to je OK. S tým problém nemám. Toto malé políčko už dorazím, prečo nie? Keď tak, potom na to prdneme zamestnanca a budem ti asi robiť Noel odvoz. Lebo inak to nevidím. Ja tak nechám do toho robiť šatvu. 10 km v hodine, v pohode. Táto rezačka ide. Takže by to bol problém, že to bolo také široké. Problém je, že na tomto nemôžeš zvýšiť výkon motora, alebo niečo podobné, vieš.
Jedine, no nie, výkon motora nezvýšiš. A tie nástavce, čo som tam dával, tak to absolútne vôbec neriešilo nič s výkonom. Srnka! Ty vole. Pri prívese mám grill. Mohla si ísť. Fajn, sekáme. Perfektné, 10 km hodiny, už to funguje. Konečne mám funkčný kombajn. Teda, toto je takéto rovné poličko. Ešte to musíme otestovať do kopca. Dave 453, nazdár, servus kámo. Jaké máte počasie, chalani, u vás? V Poprade fantasticky, zatiaľ. Tým myslím dážď a zima. Tak to má byť. Pretože slnko a teplo je hnus. Teda, okrem tých, ktorí ste momentálne na dovolenke, tým by som vám to nerád posral. Alebo tým, ktorí ste na dovolenke. Vole, ono to jede. Presne tak, ako by to malo ísť. Super. Perfektné. No, Bilko Jod, vedro. Jaké vedro? Viem, čo je vedro. Ale u nás je to kýbel. A u vás je to teplo. Čo mi príde divné, ale... Jak povieš vedro? U nás je horúco, keď je vedro. A vedro je kýbel. Košice hlásia jasno 25 stupňov, perfektné. 25 stupňov sa ešte dá. Ale včera bol brutál. Včera, aj predvčerom dá sa povedať, tak to bola katastrofa. To bolo nejakých fakt, že Poprad mal okolo 34 stupňov, myslím, že okolo pol šiestej. Hovorím po obede, pretože ja mám tak debilne natočený byt, že mne svieti slnko do okien od po obede a od druhej do pol deviatej večera, kým to slnko proste nezapadne a tým pádom som sa cítil jak tá paradajka skleníku, proste brutál. Brutál! A to vám nepomôže nič, ani ventilátor, ani nič, lebo ventilátor, ten horúci vzduch akurát tak roznesie po byte a to je všetko. Výborne, prvé malé políčko mám. Perfektné. Tuto ešte malé štincle. Daj to. Martin Ďureško, zlatých 34 stupňov. Ty vole. Nie, včera to bol Brutus. Dobre, toto vykydnem. Pomalinky už tá vlečka bude aj plná. Povedal som, že tú repku nepredávam. Zatiaľ teda aspoň nepotrebujem, ale... v podstate... Pôjdeme... Teda ja by som to radšej predával, až keď bude najvyššia cena. Dúfam, že to nebudeme potrebovať. Máme 15 000. Trošku som teraz zastrečkoval s tými... s tým predajom tej rezačky, ale myslím, že oveľa sme neprišli. Možno aj o nič, pretože predali sme drahšiu, kúpili sme lacnejšiu. A pozrieš, máš financie. No, financie sú momentálne rozdrbané, ak som tam čítoval tie peniaze kvôli tým predajným bodom. Ale nie, dnes. Ale ideme to skúsiť tu, okej. Okay. A už to ide 3 km v hodine. Takže tento kombajn sa hodí maximálne na rovné pole. Rovné, rovnučké pole. Ako náhle je to trošku skosené alebo niečo, už máme problém. Je pravda, že toto ide hore kopcom trochu. No, nič, brácho. Dobre. Fajn. Tak tu sa trošku trápti. Sám, dal som tu zamestnanca, nech to bojuje. Na toto nemám nervy, 3 km v hodine. Budem to musieť nejako vymyslieť, no. Škoda, nevadí. Pokiaľ je to pole rovné úplne, tak to nemá problém, ale ako náhle je to do kopca trošku zvážené, alebo proste trošku iné stupne, ako by chcela hra, už to nie je ono. A toto sú Alpy, my máme polia v kopcoch, bohužiaľ. Ty máš aký problém teraz? Záver, podrať tam, neser ma. Tak, to je vončo, kámo. Nič, toto vykydneme do sila. Nechám tam frčať zamestnanca.
a dúfam, že pôjde tá pšenica. Budeme musieť ale asi prenajať Noel rezačku na ten tvoj kombajn, alebo neviem, jak to urobiť, neviem, jak to vymyslieť inak. Proste tú lúku, ktorú mám v kopci s tou repkou, to s týmto kombajnom proste nespravím. To bude trvať roky. Ježmaria, nie, gaci, vykladaj, nie, odopínaj. To bude trvať roky a bude to proste na nervy. No tak môžem prenajať nejakú vlasu rezačku, čo to stojí. No, ale aj to tak... To Najdi nejakú lacnú. No za túto som dal 11 tisíc. Ak sa zmestíš do tej ceny, bol by som rád. 5 tisíc na požičanie. Koľko? 5 tisíc. Za požičanie či za nákup? Za požičanie. Ale tak aj tak by budem musieť vymeniť, no ja neviem, ja to pole chcem využívať. Dave 453, u nás to bol Brutus celý týden. A ty teploty, až sa dnes ochladilo. No dnes sa ochladilo asi všade, aj keď... Za Poprad som rád, lebo to si zoberieš, že išlo to zo 34 stupňov na 17, čo bolo dnes asi najnižšie. Honza Klofanda, vítaj späť. Premýšľam, čo teraz urobiť. Premýšľam, čo urobiť a urobil by som... Potrebuješ odviesť, Noel, niečo? O chvíľu potrebujem odniesť presne toto, pšenicu. Pšenicu, tak idem. Háda mi to napíše, že zakázka splnená. Už si niečo odviezol? Áno, už dva. Výborne. Plávaj, môj, plávaj. Schlaď si orechy. Je júl, je teplo. Dokonca sme sa aj trafili, divaj. Časovo. V realite aj v hre. Júl a júl. Teraz budú dnes to. Ideme... Presne stačí na dokončenie zakázky. Podľa múdrych modov. Podľa múdrych modov? Teraz celú vlečku, keď vysypem, tak to bude ukončená zakázka, áno? Nie, iba to, či mám v traktore, teda v kombajne. Kombajne. A tu niečo je? Není. Nie, okay, to je fajn. Výborne. Štartovara. To je stroj. Môžem jazdiť potom? Veď to nie je moja pšenica, nie? Ale... Není tvoje. OK, takže to neničím, fajn. Ale musíš ísť na tú stranu do pšenice. Aj, preto pozerám, že stojíš jak debil, tak už jak debil to naložím. Okej. Okay. Dívaj sa. Takže toto môžem vykydnúť celé, áno? Áno. A malo by to presne splniť. Malo by to presne splniť a zbytok je naše. Áno. Preslepiť sa. Perfektné. No, jak funguje prevodovka pepenek s volantom? Áno, funguje. Funguje normálne, bez problémov, ale ja to mám prepnuté teraz na automat. Ale väčšina traktorov týchto novších sú už automaty, takže toto nevyužiješ, ale niektoré staré sú proste manuály, takže využiješ tu aj radenie klasické. Gacek, sa divím, že ti to dnes nepálí do oken. Nie, dnes je od rána zamračené. Od rána zamračené, od rána prší v Poprade. Perfektné, proste nádherné počasie. Kam to treba odviesť, ja sa nepozrel. Rovno. Supermarket alebo kam? Do Mlyna, čo je, ja si myslím, čo točí to za druhú. Aha, do Mlyna. Cez pole 20. Do Mlyna viem kaď, ale do Mlyna, len som teraz nevedel kde a nechcel sa mi pozerať. Mlyn viem kde. Takže do Mlyna. Go do Mlyna. Megdali je tu nás dár. Dojen u mňa 19 stupňov skončilo. Koľko máš? 20? No. Dave 453, to hrajte módy, pridal bych sa, kdyby to bolo bez módu na PS4. S módmi, je tu strašne veľa módov a ako nie je problém na počítači, pretože keď na počítači si tie módy skopíruješ. Samozrejme crossplay tu už je, ale nie všetky módy fungujú na crossplay, takže neviem, či by to fungovalo. Toto je mlin, ty vole, teraz nie som istý. Tam. Som tu? Toto je mlin, nie? Na ľavo. Áno, mlin, okej, trafil som sa, ale zase nebol istý. Hlavne som tu tvrdil všetkým, že viem, kde je mlin. Dobrá, chod, vykladáme! Peňáze! Ty vole, chce to už normálnu techniku. Jazdím so starou technikou, preto je tam ten problém. Vykydni to, a...
Teraz mi to pridalo peniaze. 295, nevadí. Zakázka dokončená, Noel, takže zbytok pšenice je náš. Perfektné, perfektné. Teším sa silno. Koľko myslíš, že z toho bude litrov? Ja mám ešte nejaké 2000 a ešte im naspäť takže nejaké 3-4. 3-4 tisícky? Perfektné, vieš koľko to je euro? Strašne veľa. Pšenica je drahá pre tie silepky, ak to kupujem v tých big bagoch. Ja myslím, že to stojí okolo tisícky, ne? Tisíc Vládim litrov, tisíc euro. Nič, idem ti to zobrať a... 1200 dokonca. 500, 5. 1500? A v Big Bagu 400. No dobre, takže pšenica by bola. Problém je, čo s tými našimi poliami. No poď, pekne za cesty. Nemám tempomat, mám to vypnuté. Ale tak hádam to dám, no. Poď, pluj. Mám cít v nohe. Dám to. Úplne do pohody. Škoda, že ne všetky mody z PC sú na PS4, no... To je problém, no. Ako... Ono, teraz to funguje tak, ako keď som pozeral aj tie mody, tak keď sťahuješ mody z modhubu, tak sa dá tam nastaviť, aby si sťahoval iba crossplay mody, ktoré budú fungovať proste aj medzi platformami, no. Ale ja už mám v tých modoch taký bordel, že... Pretože na tom modhube tam nie je bohvie čo, ups, idem mimo. Na tom modhube nie je bohvie čo, takže možno 50% modov, ktoré mám momentálne stiahnuté, sú sú z tohoto. Sú z externých stránok, yes. Takže tie yes. Určite. Finish, toto je naše, 3600 litrov, perfektné, toto vydrží pár dní. To vykydnem niekam do nášho sila, predpokladám. No aký je plán, Noel? Ja by som potreboval zlikvidovať tú repku, tak teraz neviem, či kúpime nejakú sekačku na ten tvoj kombajn a technicky by to malo ísť aj potom na ten môj, pretože tie sekačky, čo to má a jak to celé nebude fungovať, ja neviem, ja potom budem musieť vymeniť celý kombajn a aj sekačky, všetko, lebo je to na nervy. Huj, nedávaš prednosť, hej! A sakra, som si nevšimol. Je tam, daj prednosť v jazde. Chcel som sa vyhovoriť, že pred krujačom nie je značka. Daj prednosť v jazde, ale bola. Škoda. Tá hra myslela na všetko. Dobre, toto vykydneme do sila. A ideme. Ideme to vymyslieť, Noel. Pozeraš do obchodu už? Nie, ja robím ďalšiu zakázku. Robíš ďalšiu zakázku? Ďalšie oblie, takom prečo nie. A máme pšenicu ešte v zakázkach? Áno. OK, ešte go, go, go. To potrebujeme, to potrebujeme. Vykladaj, Mara. Prečo mi to nejde vyložiť do sila? Nevrav mi, že nemôžem vyložiť do sila tú pšenicu. Alebo stojím zle? Skús účko stlačiť na inú stranu, nech vyklápa. Aha, OK. I. A teraz to tam bolo. I. Go. Vykladaj zozadu. Fú, som sa zlákol. Neprídem o pšenicu ani hovno. Vybavené, dojen. Mám tričko, mám. Nie som na divoko. Kedy bude Long Dark? No, neviem. Neviem. Niečo mám rozrobené, ale... Prvý deň... Toto je prvý deň, keď som sa dostal normálne na počítač a dá sa tu vydržať, dá sa tu dýchať. Takže dnes večer pokračujeme, ešte neviem s čím, neviem, jak dopadlo nejaké to hlasovanie. Bolo včetne nejaké hlasovanie? Alebo nejaká debata, čo by sme mali dať večer? Lebo padol tam raft a ja som celkom aj za. Je led na tej Fabii, hej. Noel, vyser sa na ďalšiu zakázku, to dorobíme a ja potrebujem zlikvidovať tú moju repku teraz. Tak to dala kurv, ty môžeme ísť takto, že... Ktorý máš? Aký je to model toho traktora? Teda kombajnu, čo máš? Don 1500, Rostel máš, alebo čo to je? Ten John Deere. T560.
Vo go? Teraz? Ich pozerám, aký máme kombajn. Požičaný z tej jednej zakázky. Ja, že by som zobral ten kombajn? Že budeme takéto svine? No ale tak nefunguje to, musíme. Aďo, Zompier sa pridali veľa nového. Áno, áno, pridali, ale pridali vlastne, prerobili vagóny a tieto veci. Ja strašne čakám na novú mapu. Takže tak. A ty už si na poli, alebo čo? Ja tu čakám pri obchode, hej, že čo vymyslíš? O, tak teoreticky zober ten John Deere, ak tomu predajme túto hlavicu. Počkaj, idem pozrieť do obchodu. Čo tam máme najlacnejšie? Myslíš, že to pasuje všetko na všetko? Alebo pasuje je to všetko na všetko. Všetko na všetko, obilné adaptéry. Tam je tento, čo stojí 52 tisíc, tá by stala prenajať. Tá 9,2 metra. Taká černá. Ktorá by mala... A tu je pozri klas za 8500, ale ten mod. Sa bojím, či to bude robiť dobre, alebo nie. Ale mod je klas, to je od, priamo od vývojárov, nie? To je ten mod... Class pack. Nie, ktorý... to je mod. Mám sa proti mod. No, ak nemajú mod, tak si ideš pozrieť na auta a dáš to. Cars. Auta. Pavel Kobrle, vítaj. No je to mod. Kaco, no? Môžeme sa 586 poličať kubota a autičko. Všetko funguje. Kubota, ale počkaj, ako my potrebujeme kosiť, nie? Toto. A Kubota má čo? Kubota má v značkách? Sedenie. No sedenie môžeme požičať, jasné, ale tak potrebujeme riešiť to. Prečo to urobili tak debilne, že to funguje iba na Kubote? Možno jako... tak, pridajú. Dúfam. Mhm. Takže Kubota má len tieto tu. Haluze a traktory. Keď chceš môžiť do obchodu a tam si dáš celkom predposledné z dola. Ikonku a tam máš Kubota DLCčko, tam môžeš pozrieť všetko, čo majú. Ja som pozeral práve teraz, ale idem, chcem vyriešiť to kosenie. A stráť, prejmem ti hlavicu a ideš. Tak to musím ísť pre kombajn. Nie, ako ja ti nesiem. Nesieš mi ju? Hej. Tak to idem hore na farmu. Dones, lebo potrebujeme sa pohnúť. Rozumieš, obrábame cudzie polia a naše nám hníjú. Dívaj, tento to aj vzdal. A neviem, koľko tu za ten jeden pás, čo to zožal, zožral peňazí. Podľa mňa milión. Podľa mňa za tento jeden pás, čo prešiel tam z dola, sem hore, zobral možno aj 1000 eur. Lebo išiel 3 kilometrov rýchlosťou. Dívaj, 1000 litrov, neuveriteľné. Neuveriteľné, neuveriteľné. No, to, hold, stará technika. A polia v Alpách, v kopcoch, ale tak proste, takto sa žije v Alpách. Budeme tu mať polička na rovnej ploche a nebudú hranaté. Preca, azda, nie? Toto tu prdnem susedovi na pole. Počkaj, ešte som to neskúsil dole kopcom, kým príde Noel, môžem to skúsiť. Podľa mňa dole kopcom to pôjde. Jak som to tu rozjazdil, jak také hovedo. Neuveriteľné. Dobre, spúšťajem. Mara, go. Jedenáct kilometrov, 10. Ja som na tom poli za farmou. Dole kopcom idem. 10. V pohode. Zatiaľ OK. Uvidíme, uvidíme. Problémy, to problémy so žatvou. Čo tam? Máš to isté na poliach, lebo dole si nechal. Čo mám to isté na poliach? Akože zase nie. Hore mám repku, no ako dole je požaté, už repka, hore je repka a potom na tom vedľajšom poli, neviem ktoré to je, štvorka, myslím, to je pšenica, nevyrastená ešte, zatiaľ. Pavel Kobrle, díky, Gacek, jak sa vede. V reále dobre, lebo už nie je teplo, ale
V hre zle, nefunguje kombajn. Aké teraz funguje svinia, ale... Nech sa páči, tu máš. A vítaj medzi nami späť. A to máš ktorú teraz? To si prenajal novú? Prenajal si na hlavicu, ktorá má 9,2 metra. 9,2 metra? To sa ani nepohnem s týmto kombajnom. Ale s týmto ti to pôjde. Tak s týmto áno, počkaj, nechoď. Chcem ešte čo to urobí, keď teraz pôjdeme. Zatiaľ ide 10, stále. Zatiaľ je úplne v pohode. 10. Ide, ty vole. 9, 8 a 3 a stojíme. A to nebude kopcom, podľa mňa to nebude do kopca. Dobre, odpoj to. Chcem skúsiť tú tvoju hlavicu. To nie, neskúšaj. Prečo? Ne, chcem to len vyskúšať, testujem. Vyplúvni ju. A ty máš teraz máme dva kombajny, ne? Lebo ty si neodovzdal tú poslednú zákazku. Teoreticky máme tri, lebo ja robím ďalšiu. No uhni. Uhni a baba uhnila. Ja ty nie si v tom kombajne, ja čakám, že uhni a on mi to tu nechá a išiel do ryti, chápeš to? Tak robím ďalšiu zákazku, nie ešte treba. Ja to chcem len otestovať, či to bolo v tej radlici, či vôbec utiahnem túto 9 metrovú a keď nie, tak zoberiem ten John Deere. Proste ľudia, je to chaos, je to anarchia, ale Gacek zvolil zlý kombajn, čo narobíš? Stane sa. Ale toto je halus, že pasujú proste všetky tieto... Dobre, hadice to pripojilo, myslím, že áno, yes, hadice sú pripojené. Toto si neviem predstaviť, že to utiahne. Sky, vyneš to? To ani nejde dvínuť, hej? Nie. Na tomto kombajne nie. Mačkám dvíhanie a nedvíha to. Neviem, chcem to len vyskúšať, či to vôbec pôjde. Jaké je to debilné? No, 3 km v hodine. Možno je to tým kombajnom nakoniec. Tak technicky je ešte to proste zbierať dolu kopcom iba, ale proste tá žatva, to by bolo nekonečné. Ale toto už aspoň neškrtá. Ale toto je zase na neho absolútne brutálne ťažké. Tento kombajn je slabý na túto rezačku. Dobre, toto si prenajal, Noel, nie? Áno. No už keď si to prenajal, tak to využijem. Čo s tým teraz? Vrátiť. Najprv to dokosím. Čo už teraz? To ešte vyklopím rúru, že si tu potom prídem. Nechám to bežať, na čo? Proste to dorazím s tým John Deerom. Čo už teraz? Na toto pole potrebujem iný kombajn. Alebo na toto pole potom nič nesadiť, lebo... Do kopca to má problém. No, ukáž. Chceš mojú slavu v obchode 50% na case kombajn, tento traktor. $227,000 akože a odkiaľ? Čo? Odkiaľ? Neviem. Ani nemám pumpu na pásy, aby som to mal dofúkať. No, tak toto bude raz, dva. S týmto tu. Sakra. Také problémy so žatvou. Vidíš, musíš kúpať kombajny. To sa oficiálne zrý. Ne, podľa mňa ten kombajn by fungoval bez problémov, ale nie na tieto polia, proste do kopcov a podobne, lebo v podstate na tento kopec by som mal asi vysadiť stromy, mal by som sa na to vysrať, na nejaké polia tuto, ale dívaj, jak to poličko krásne vyzerá, keď to je proste v kopcoch a podobne. Jajaj, nechce skúsiť lištu z Bizóna, ináč Bizón bol kombajn, ktorý som chcel pôvodne kúpiť, no, to je pravda. Chcel som kúpiť pôvodne Bizóna,
až potom vyšiel ten Don 1500, lebo bol v lepšej cene, ten Bison bol drahý. A ten Bison bol aj tak divne rozdelený do tých kategórií, že bol proste, cenovo tam bol rozdiel aj 60 tisíc medzi tými Bisonmi, ale čo sa do výkonu týka, absolútne vôbec nič, takže neviem. Uvidíme, no. Uvidíme. Budem to musieť nejako vymyslieť. Potrebujem nejaký kombajn, ktorý zvládne proste všetko, ale ja si momentálne myslím, že stromov máme nasadených na mape dosť. Pretože keď som to tak rátal, alebo podľa tých paliet, čo som nakúpil, myslím, že máme nasadených 150 až 200 stromov. Možno aj viac. Teraz už si nepamätám. Takže stromov máme celkovo dosť a toto pole je fajn. Prečo ho nevyužívať? Len toto pole potrebuje normálny kombajn, pretože 3-kilometrovou rýchlosťou tuto šaškovať je proste na nervy. To sa nedá. Dívaj, tomuto nevadia nerovnosti, ten ide stále 10 km v hodine, či to je z kopca, či tu škrtám proste, alebo je to nerovné, je mu to absolútne jedno, stále ide 10 km v hodine. Ale ten Don má problém proste. Ako náhle je ten povrch trošku nerovný, bum ho, 3 km v hodine. A vyser si oko. No, nevadí, uvidíme. Tomáš, že je to kvôli roku výroby, myslíš? Je to starý kombajn, ale tak niečo by zvládnuť mal. A zoberte si to tak, ľudia, v reále, kedy si tiež neboli polia, ale na rovine. A neboli hranaté. Polia sú aj v kopcoch, miestami. Aha, Tomáš, prodaj ten kombajn. No možno ho predáme potom, len najskôr musím nájsť záhradu za neho. Teraz tu momentálne využívame pôžitky hry, že sa to dá. Využívame prenajatý kombajn, no a čo narobíš? Ako ja by som ten kombajn neprenajímal alebo nevyužíval, ale pokiaľ teda nefunguje, čo mám robiť? Inak to nevidím. A na toto pole ani nemôžem nechať zamestnanca, lebo keď na to dám zamestnanca, tak ten zamestnanec to úplne odserie. Ten jazdí proste stredom, kraje vynecháva, pretože tí zamestnanci vedia jazdiť len po hranatých a rovných poliach. Zbytok vybavené. No ale jak si na tom? Treba ti niečo odviesť? Nie, ja som v pohode. To je fajn, lebo ja tu asi hodím potom oné zamestnanca, lebo už ma to nebaví. Pavel Kobrle, díky. Super, čet. Z tej repky vlastne nič, ale z tej pšenice, ja neviem, či mám robiť slámu z tej pšenice, či to nie je zbytočné. No. Tá sláma nestojí nič. Ale je to lepšie, ktorá som dokážem. Tak ako to nestojí za tú robotu, odvážať to a predávať. A ešte to zberať a baliť a neviem čo všetko. Tak nemusíš, veď máš tento na trávu skráč. No máš, ale len tak z prdele, OK? Čo stojí slama? Ceny. Slama. 33 euro za liter. Tá moja vlečka odvezie, ja neviem, 20 tisíc litrov? Takže, no, čo to máš? Nič. 560. Sa ti neoplatí ani nakladať. To radšej zoberieš ďalšiu zakázku. Ale nefunguje to náhodou teraz tak, keď tu slamu rozdrtíš na tom poli, takže to máš ako hnojenie, alebo to už nefunguje tak? Neviem. Vieš, že z tej slamy nebudeš robiť balíky, ale ju tam proste nadrbíš. Nadrvíš ju a vybavené. Ty vole, to pole vyzerá. To pole vyzerá, ako keby sa tu vybláznil niekto na ňom. No, zamestnanci slonivý, pravdu máš. Ale Noel je dneska usilovný. Jediný Noel. Je stály brigádnik na tejto farme.
Ale počkaj, ja som brigádnik, ja si chcem bav. Čo nie si? Nie som brigádnik, ja iba plat chcem. Chlas chceš? Plat. P. Ja, že chlas chceš počas žatvy, už som ťa chcel prepustiť. Plat chceš, plat nebude. Nič. Žiadne peniaze, ani poistka. Takže dávaj na seba pozor. To máš také letné dobrodružstvo teraz, Noel. Na žatve. No. Asi na to flusnem zamestnanca momentálne. Ale to som ho mal pustiť dolu kopcom v prvom rade. Dobre, toto tu ešte dorazím. Pôjdem mu to vykydnúť, nabrať vykydnúť a... Pôjdem ti asistovať na pšenicu. Tohoto tu nechám robiť. Bo žatva je fajn, žatva ma chvíľku baví, ale potom ma už nebaví. Len neviem, jak si s týmto polom poradí zamestnanec. To si Noel mohol radšej zrobiť toto tu, čo nevie robiť zamestnanec. A tam, kde si... Ja môžem mojich zamestnanca aj zrobiť to tvoje. Ok, počkaj, tak ja ho prepustím. Ja to odstavím. Tak či tak potrebujem si ísť pre traktor. Máš to tu pripravené? Ja si idem pre traktor, potrebujem vyložiť jeden kombajn, druhý kombajn. A aby sme boli ready. Ty vole, ja tie včely prepustím. Podľa mňa sú to lenivé svine. Ľudia, dívajte sa, čo vyprodukovali, odkedy hrám túto hru. Dva kartóny medu. 129 litrov. To je ako... Toto jednu paletu vyprodukujú tak za 6 rokov. Podľa mňa. Mysterion! Vítaj späť, brácho. No, štartuj, Mara. Poďme mi poriešiť najskôr tú repku a... Netuším, prečo nefunguje stále tá moja pšenica. Ako, ale... ktorý deň si sal? Prvý alebo druhý? A ja teraz neviem. Lebo ak si sal druhý, tak vyrastí až na druhý. Uvidíme. Ak dobro pamätám. Ale nie, myslím, že to bolo prvý. Tento tu by mal mať tiež už niečo v sebe, hádam. Vykydni, čo máš, daj. Ako kobrole, u mne nejakých sladkých 16 stupňov, uj, tak to závidím. Ochlazení 20 stupňov dole. Inak si super streamer, díky moc, kámo, díky moc, brácho. Ako, vieš čo, ako je to fakt, to neskutočný rozdiel, lebo včera bolo aj tu v Poprade 34 a šlo to na 17, čo sú, ako neskutočné teplotné rozdiely, čo je brutál, podľa mňa. Noel, vidi z toho von, nechcem si rozjazdiť repku, idem ti vybrať, čo máš. Bo kosíš na debilnú stranu. Keby si sa trafil. Hej, veď stoj! Veď už tam cúvam! Kam ideš teraz, povedz mi? Noel? Pre Kristove rany. Je to úplne jedno, ľudia. Zamestnanci z hry sú na hovno, aj zamestnanci v reále sú na hovno. Ty si tu ešte aj poslal tretieho, ako niekoho? Noel! Noel! Pre Kristove rany. Ja mám repku, prosím, mne. Ne, on to vykydne vedľa, rozumieš? Proste prepustiť. Absolútne prepustiť. Vyhoď tohoto tu. Myslíš, že mám peniaze na rozdávanie? Teraz to budem vykladať 8 traktormi naraz. Sa nesmej. Jako sme tu dvaja, máme to zvládnuť dvaja. Na ten svoj debilný kombajn som chcel dať zamestnanca, ale na čo tu budem dávať zamestnanca, aby mi odvážal repku? Jajaj. Jaj, ty fandíš Dojenovi, hej? Kvôli tomu mi robíš zle?
Neuveriteľné. Dojen. Ban. Vykladaj, Mara. Koľko máme tej repky? Koľko jej máme? Repka. Zatiaľ. Kde je repka? Repka. 11 200, čo je fajn. Zatiaľ. Niečo máme ešte v traktore, čo sú je ďalších 2000 litrov. A potom sme hotoví s repkou tým pádom. Myslím. Dobre, tento traktor má slúžiť na pšenicu, alebo kde, Noel? Konkrétne? Neviem, ten je z nejaký zakázky. A z ktorej? Z 12-ky? Nemám čo ani. Počkaj, je teoreticky z toho, že mám traktor požičaný. OK, tak je to jedno. Ja idem na 12-ku pozrieť, čo sa tam deje. Bo máme zobrať tých milión zakáziek. Milión vecí riešime. Ale idem pozrieť na 12-ku. Správa zľava, nič. Videl si to? Pre istotu. Marty, ozaj chlasce, že je chlasce ten Noel, že? Dívaj, už mu trčí rúra, hej. Už mu trčí rúra. A Noel mu proste zoberie traktor, aby si do ňoho naložil repku. Proste fantázia. A peniaze zatiaľ idú, rozumieš, čo ten zamestnanie čaká? Peniaze idú. Peniaze to žerie. Ja som veľmi iba zašferoval sem a on prišferoval. Ale tu v tomto kombajne, tu si dal zamestnanca, ktorý teraz žne pšenicu a ten čaká, kým ho niekto príde vyložiť. A žerie peniaze. Taká zrada? Taká zrada. Áno, no. Presne taká zrada. Pane Bože, čo si neurobiš sám, to nemáš proste. Vybavené. Dobre, vykladanie sa dá prerušiť, nie? Ktorá je to teraz zakázka, aby som vedel, kam to mám ísť vyložiť. Sklizeň, dokončeno. Do mlyna tiež, okej. Okay. Mlyn, aj keď tu by ešte vošlo, aj to je jedno. Ideme vyložiť. Noel, ty zatiaľ makej. A ja bych byl počakáč. Shane Falco. Bacha na dvoj zmysli, aby nevyšiel žltý dolár. A sráť. YouTube necháme dvoj zmysli. Myslím. Počkaj, kde je mlin? Shane Falco. Najlepšia parodia na Pata a Mata. No ili mat. Ja som tento. Pavel Kabrle, Gacek, daj mi móda a dojen ma ban navždy. Súhlas. Aha. Nie, dojen mi sem ban. Úplne som na opačnej strane. Ste sa spikli proti mne. To je problém. To je problém, práve že. Go, toto vykyňme do mlynu. Ty si to podľa čoho rátal? Že koľko tam... Pozri na zakázku a tam ste ešte to viac si detailov. Ja aj tie detaily, ale až potom keď vyložím, alebo? Nie, to od začiatku píše, to go chce 43,8 tisíc litra. Aha, okej, okay. Prídem tam, uvidím. Niekde nejaké 3,3 tisíc. Približne. Chápem. Značka, mal som ju skoro. Kde je ten mlyn debilný? Aha, tuto. Jej, ostrovček, kto ho tam dal? Normálni ste, tuto, v zemnedelství, ostrovčeky. Chcel som to strihnúť doľava, ale nebudem hovoriť to. Budem jazdiť tak, jak sa má. Dobre. Kontrola, fajn. Dobre teda, takže teraz, escape, zakázka, a toto by malo byť z toho módu, čiže tie informace, kde to je, detaily, zapni, OK, doručené, len litre, nula. Aha, 43 tisíc litrov, tomu mám doviesť? Áno. Siš normální? Mám len 9 zatiaľ. Sa natočím. To je také veľké pole, to sa mi nezdá, že to pole má 43 tisíc litrov. Nie. Okay.
To ako fakt? Počkaj, zakázka. Ha! 20% urobeno. Tak to ako fakt nasrať. To toľko ani na tom poli nie je. Jak to nevíde potom čo? Bude musieť dať zo svojho sila? Kam zas ideš, gace? Kristova noha na opačnú stranu. Dúfam, že za mnou nie je auto. Modlím, modlím, modlím. Jej! Vidíš? Vidíš, jak som sa mu vyhol? Presne som vedel, že tam je. Nevedel, ale nasrať. Go! No tož, sa mi to zdá... Ja fakt neviem, kadiaľ. Ja už som domotaný z tejto mapy. Potom tu jazdím po ostrovčekoch, hej. Tady, tudy. Jasné, tam je kombajn. Už to vidím. Pracovník A má plný zásobník. Noel, ty si pracovník A? Áno. Máš plný zásobník. Ale drobné problémy. Jaké drobné problémy zase? Kto tu ide s tým traktorom? Noel, ty na... Prečo najímaš zamestnancov cudzích? Ja. Jak ja? Kto tu teraz išiel oproti mne? No ale nemáme peniaze na toto. Petriš najím zamestnancovi. Keby som nebol, platíš aj za mňa. Tak sme tu dvaja, rozumieš? To musíme zvládnuť. Žatva. Čo môže taká žatva urobiť nám? Rozumieš ma? Tento tu vynecháva, jasné. No. Ukáž, koľko máš? Potrebujem 40 000 litrov. Dúfam, že teraz tam máš aspoň 20. A nejako mi to laguje, no. Čo zase robíš? Čo zase robíš? Ja nič. Ja nič, to som už počul. Hovorím to často, ale nie teraz. Dobre. Tento nech sa vykydá. Malá, 5000, ale aj tak mi sa zdá veľa z tohoto pola. Tak je pravda, čo nám ostane? Zase nejaké 3-4 tisícky, nie? Z jedného pola. Či myslíš, že to je akože z každej zakázky ti ostanú nejaké 3-4 tisícky, alebo to závisí od toho, aké veľké pole? Závisí od pola. Závisí asi od pola, okej. Okay. No aj ten tam mal 10 000 litrov, okej, už je na dne. Fajn. Zberaj, môj, zberaj. Toto tu zatiaľ odstavíme. Hafni more. Jak to vyzerá na farme? Musím tam ísť skontrolovať, lebo ten tam, ty vole, rozpredá mi celý majetok. Všetko. Repka full? Yes. Go. I think, odkedy ten traktor stojí? A povedz mi, aký traktor som tam stretával oproti mne, čo išiel tam. No. Ja som to bol. Nebol si to ty, videl by som meno. Pavel Kabrle. Výplata pro Mata Noela. Noel, dostal si výplatu. A to je všetko, čo za dnešok uvidíš. Dojen, nejde ti super chat? Asi ťa YouTube už nemá rád. Neviem, minule niekto hovoril tiež, že je tam s tým problém, ale neviem, niekomu ide, niekomu nejde. Ja tam nemám absolútne vôbec čo upraviť alebo proste zmeniť, takže mnou to nebude, ja som v tom nevine. Dobre, repka, ďalších 10 000 litrov, tým pádom máme už 22 000, po čom ide repka miestami? By som rád vedel, repka, Felsbrun, 561, 509, supermarket. Do supermarketu nepôjdeme, budem čakať na fantastickú cenu. Lebo to chcem odviesť do Felsbrunu kvôli tomu vlaku, ale ešte tu máme vývoj cien. A najvyššia cena bude 756 v listopade. Čo je listopad? November. November, okej, okay, tak to sa ešte posuší v tom sile, kvalitne dlho. Ja to mám angličtine, takže vidím tie časy normálne. Ja to nemám. Ja to mám po česky, jak Slovák. No, Noel, koľko ešte tie repky máš? Doskrošiem na farmu. Z kopca. Jako čo, už to máš hotové? Takmer. Tak takmer nie. Že pôjdem doraziť... Aha, ty si hore. Že pôjdem doraziť tú pšenicu
A potom budeme musieť posunúť čas, lebo ešte potrebujeme spraviť tú našu pšenicu. To je dôležité. Aj teoreticky môžeš posunúť čas s zamestnancom. Jak? Budeme sa posúvať čas a... bude fungovať. No veď jasné, ale... kde si ty vole, ja som myslel si hore. Máš veľké lampy. Veľké lampy. Zase niečo zrušil, zase niečo rozbil. Proste neuveriteľné. Ešte pôjdem skúsiť ten môj don na tú pšenicu, aspoň zo začiatku. Jak sa mu bude dariť na tom rovnom poli. Noel, tu si. Na čo sa tu drbeš s tým, povedz mi? Vykydni to, tu, hneď. Toto nie je farma stavaná na taký kombajn. A keď je, potrebuješ na to vozík. Nekecaj, dá sa tam v pohode prejsť. Jak, cez tie lampy? No prejdeš, budíš. Neprejdeš. Prejdeš jedine zo spodu. Odtiaľ to prejde, budíš. A na čo tam vôbec potrebuješ ísť, to nechápem. Aby som bol. Aby som bol. To je presne to, čo som potreboval počuť. Aby som bol. Poď. Počkaj, nie. Sa to musím nejako nastaviť. Tak, toč. Nechce sa mi nadchádzať na miliónkrát, bacha na vidli. Vykladaj. Mimochodom, sťažoval som sa v minulom dieli na vidle. Že proste nemám mod na nastaviteľné vidle. A ono už to je priamo fre, dívajte na to. Každé vidle fre idú nastaviť. Šírka. Tadá! Fantázia. Takže zase som sa sťažoval zbytočne. Pre Kristove rany Noel. Ešte že je ten kombajn požičaný. Oh my god. To nemyslíš vážne ako. Ako pol hodinu budeš vchádzať na farmu a pol hodinu z nej budeš vychádzať. Keby si to trošku obišiel, tak ešte máš šancu prejsť tuto, lebo tuto nie sú lampy. Ale to už nechám na teba. Dobre, kontrola. Kontrola, čo robí sa tu, sa deje tu. Štartuj. S. Full zásobník, go. Musíme makať, kým tam dole hrá prekažkovú dráhu. Shane Falco, čo si najal za klauna? Vidíš to? Ja proste na dobrých zamestnancov, ja keby si pohľadal. Rozumieš, ja som bral prvé, čo bolo v inzeráte. Vidíš, žiadny inzerát nebol. A jaký nebol? Bol si prvý v inzeráte, povedal som poď. Ale nikdy nie je písačí. Discord inzerát. Dojen, přes plot to fakt půjde. Ak to ide dojen, tak to dokáže jedine Noel. Nikto iný. A sme full, go. No, vykladačka, kde bol v ryti ten mlyn? Aha, tam, okej. Koľko sme tu, čo už sme tu dve hodky? Dve hodky žatva. Brutál. Ale aspoň máme normálnu techniku, že sa tu s tým dá lietať. Nie tie moje stroje. Som tam. Som tam, pecka. Teraz budeš pol hodinu vychádzať. Sice nie, keď ten kombajn už nepotrebujeme, tak v podstate ho iba vrátime, nie? Ale radlica je naša, nie? Či to je prenajatá? Požičaná. Požičaná, ok, fajn, tak to je v pohode. Ale aj cvičenie tu druhé pole? Ešte druhé pole chceš svojím? No, chcem skúsiť svojím a keď to pôjde, tak to aj dorazím, ale keď to nepôjde, takže zatiaľ to nevracaj. Počkaj, ale jak to je? Ja viem, som jak debil. Neobchádzam krváče, ale nič nešlo. Čo tu robí toto tu? Povedz mi, čo to tu robí? Kto to tu poslal zase?
To bol ja, to som ešte dá. Tam bola 1000 litrov. Hej. Hafni Mara? O, tento je lepší, ten sa mi páči viac. Aj keď toto je zase case, toto je Puma. Bývala, skoro. Vykladaj Mara. No, počkáme, nech to vyloží, čo nám to napíše. A Noel okamžite propustiť, dej 453. Ja ešte ho potrebujem, ešte ho potrebujem. Jak to je so zakázkami teraz, Noel? Musíš to odovzdať v ten deň, alebo? Nie, tomu, ja som mal takto traktor požičený asi 2 týždne. Ako herné, akože človek skoro. Takže dlho. Dobre, koľko tu máme zakázka, koľko potrebujeme vrátiť ešte? Doručené 39, čo? Ešte 6700 litrov, fajn. To sa mi páči, to sa mi páči. Na tomto by sme mohli narižovať trošičku. Pretože, za prvé, dostaneme zaplatené za zakázku, ale za ďalšie budeme mať pšenicu pre sliepky, ktorá je extrémne drahá. A z prvého pola sme mali, ja neviem, 3,5-4000 litrov? Asi, približne. A z tohto tu by mohlo byť viac. Z tohoto by mohlo byť viac a tým pádom by sme si... tam bol prechod, nevadí, obídem. Takže technicky, ak si to zoberiem, ak by sme z tohoto pola mali nejakých 6000 litrov pšenice plus bonus, tak tým pádom sme zarobili aj koľko na tých zakázkach? 10 000 litrov iba, teda možno 10 až 15 000 eur iba na pšenici. Tak sa 1000 litrov máš 1400 eur. No tak aj viac potom možno. Máš 14 000. Možno aj viac. Víta z rúru. Nedám, moje. Páne Bože, vzporní zamestnanci. Ešte, že ho neplatím. Ono je asi dobre platiť zamestnancov, potom počúvaj. No. Do pole vyšlo. Presne. Toto máme, posunieme čas a skúsime ešte tú našu pšenicu. To ma zaujíma, ale tam skúsim ten náš kombajn. Pavel Kobrle, Noel Mapadáka, uzdielaj z nej nezamestnaného. Noel, ja by som si ťa nechal, ale... Nikto ťa nechce. Ja im dám. Á, stojím tesne, ale ide, no. Ide. To už si mal full? Áno. Nemal. Nemal si full, to mi potom nevíde, hej. Moje. Jak moje, moje. Moje, ja som šéf farmy, pozri sa. Pozri sa normálne do toho, pozri sa do menu, kto je šéf farmy. Moje, všetko je moje. Tvoje sú len dlhy. Toto už tým pádom ide do tohoto. A toto tu je sekačka. Vlastne mi to dávam pripravené. Tuto, vyklop to! Hej! Pre Kristove rany. Veď to vysyp, Noel! Noel! Fajn, vzdávam to. Už nikdy zamestnancov, nikdy. Všetko si sprav sám. Vyser sa na to proste. Tento ide, neviem kam teda. Jasné, do Alp choď. Ideš opačným smerom, kam ideš do mlyna, tam už je to odovzdané. Sice nie, tam potrebujeme ešte dať 6000 litrov. Koľko máš u seba? 9. 9, fajn. Ale menej treba, nie 6, tak 3. 6700, alebo koľko, neviem. Ja toto idem vykým do domov. Ešte 6700, ale menej chcem. Zamestnanci, proste. Vykastrovať, prepustiť. Všetko. Vybavené.
No, chcem skúsiť tu, počkaj. Naša pšenica, žeby, nie. To je repka, pšenica ešte nie je. Vyjde ti to Noel, určite áno? Píče. Veď to je jedno. Ježišmar, skoro som sa netrafil do brány teraz. Tento ten kombajn fakt dostal. Teraz bude pol hodiny vychádzať voľa, ale nevadí. Poď, Mara. Vykladaj. No, to nie je veľa, 1200 litrov. Som zvedal, koľko ostane tebe. Z tejto jednej zakázky 1200 litrov. Zatiaľ. Ako presne dostavilo? Koľko ti ostalo? 3,1. 3,1, takže máme 4000, no tak to nie je až taký rozdiel oproti tomu polu, čo sme mali predtým. Dobre, ja idem teda posúvať čas, skúsim to ešte posunúť, či to nedozrie. A keď nie, tak potom to prechrápem. Inak to nevidím. Ale posledná vec, pšenica dnes. Ešte by som rád kúpil aspoň jeden ovocný strom, minimálne. Zelené, furt zelené. Nevadí, posúvame. Čo čet? Kedy bude končiť stream? V pláne boli zatiaľ také dve hodky, ale ešte by sme to radi dorazili. No a potom by som pokračoval, aj neviem, ľudia, okolo 7. večer asi niečím. A neviem, čo sme zatiaľ vymysleli. Ale debata asi bude pokračovať ďalej na Discorde, čo bude večer, takže... Uvidíme. Zatiaľ teda padol ten raft, že by sme v ňom mohli pokračovať, kľudne, nebránim sa. No a doriešime to na Discorde pravdepodobne. Tak ja môžem ani hlasovanie na Discord, tých vecí, čo padlo. Alebo, technicky. Dobre, 17.20 a nedozrieva to, takže asi to budem musieť ísť prechrápať, no lebo sa mi to nechce posúvať, idem to prechrápať. Sniť by to nemalo. Go. Alebo ideš ty, keď si tam hore? Môžem. Choď. Buď tak dobrý, buď užitočný aspoň tieto 3 minúty. Ja som stále užitočný. Jasné. Neverím, proste katastrofa. Zamestnanci. To máš tak, no. Dobrého brigádnika, aby si... Dobrého brigádnika, aby si pohľadal. Ešte, že ho neplatím. No, spíme, Noel? Alebo čo? Taran, taran. Go, áno, Noel chce spáť. Spí, Noel, spí, silno spí. Vyspí sa z toho, lebo... dúfam, že sa... z toho, čo si dnes navystrel, dúfam, že sa z toho vyspíš. Prečo je tma? 5 hodín ráno, Noel. Tak čo treba spáť skôr, ja dostávaní na žadu. Jasné. Skoro ráno sa vstáva proste v reále. Tuto potrebujeme vstávať tak o 9, aby sme niečo videli na streame. Pšenica je hotová. 6 hodín ráno, 7. Ja som nepozrel na sliepky. Ty vole, mne keď skapali sliepky, zabijem sa. OK. Koľko mám tých sliepok? A to je moja vina, že? Jasné, že to je tvoja vina. Musím ísť chrstnúť sliepkám nejakú pšenicu. Sakra. Vidíš, no rozptýluješ ma, je to tvoja vina. Ja som presne hovoril, to je tvoja vina. A ja som myslel, fajn, dnes to bude Noel, dnes mi pomôže, dívej sem. Jediné, čo robí, je, že sa snaží dostať kombajn cez plot. Nem uveriteľné. Mám ti zavrieť bránu alebo otvoriť? Teraz neviem, čo potrebuje. Zavri ju. Netreba. Tak okej. Okay. Hle, ale či to nechal repku? Tak zberaj. Jakú repku som tam nechal? Veď to horné pole si robil ty a dolné som... Dolné. Dolné? Nemohol som tam nechať repku. Určite ja som tam... Ja krásnych 6-7 litrov. 7 litrov? To je tvoja výplata, no ale to si nechaj. 7 litrov repky. Čím sa to nakladá? Pšenica...
7000 litrov, všetko daj, ty vole, všetko im vykydnem. Jaj. Sliepočky moje. Pravdepodobne som ich pár zabil. Ale za to dívaj, koľko dali vajec. Ježišmaria, koľko máme vajec, hej, tak to je biznis. To je biznis, pravdepodobne sme prišli o nejaké sliepky, ale nevadí. Nevadí, nevadí, stane sa aj v lepších farmách. Proste nemôžem dávať pozor aj na sliepky, aj na Noela, rozumieš, to nejde. No, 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 kidaj, kidaj, kidaj môj, kidaj. Tak, slepice som tu. Pohode, žijete. Fú, teraz kontrola, koľko ich máme, kapacita, 360, neumrela ani jedna. Perfektné a ste tam, skoro full. Produktivita nízka, aj keď tieto sú, no. Nízka, boli hladné, dlho. Nevadí, go. Idem skúsiť ten náš kombajn ešte pôvodný na tú pšenicu, čo to bude robiť. A ak nie, dorazí to Noel. Noel, za to ďalšie poletí dám 7 litrov pšenice. Ako výplatu. Vole, my tu máme techniky na požičiavanej. Teda to nie je požičaná, to je vlastne všetko je zo zakázok, nie? Hej. A tento kombajn bol vlastne mesiac naštartovaný teraz, Noel. Mesiac naštartovaný, aspoň sa mu nezadrol motor, výborne. Kde mám rezačku? Tam. A dívaj, veľa to nežerie, mesiac to bolo naštartované a nezožralo to, možno štúr nádrže. Pšenica go, teraz sa uvidí, čo ten kombajn bude robiť, na rovnej ploche. A ak nepôjdeš na to ty, technicky môžeš na to ísť, no z opačnej strany. Nech to máme čo najskôr za sebou. Už sme aj tak tej techniky napožičiavali dosť a tak. Gacek si plní achievement Noel. To je niečo ako bobřík odvahy. Pravda, pravda Serpín, a to chce veľa odvahy. Dobre, spúšťaj Mara, zapínaj Mara. No, teraz sa to uvidí. Rýchlosť pšenica jede. 7 km v hodine. 10. Takže na rovine to ide, no. Tento kombajn je stávaný na roviny, proste nie na alpské horské luky. Proste to není ono. Tu môžeš ísť jedine rovno. Kácek vynecháváš. Šlága by to. Som rátal, že mám 7 metrovú rezačku. Mám iba 6. Zase je to Noelova vina, pretože keby som mal tú 7 metrovú, nevynechám. Metrovú. 6 metrovú mám, ja som vymenil, lebo som myslel, že ale je problém. 7 metrovú som mal. Toto je tá originálna, toto nie je tá, ktorú... Ty máš tu prenajatú, nie? Takže tak. No. Čo čet? Marian Čulák, nazdar, stratený netopier sa vrátil. Stratený netopier má po Marotke, takže... Je ready, zatiaľ. A v Poprade je konečne dýchateľný vzduch, takže dnes bojujeme. No, ja na toto prdnem zamestnanca. Hej, rob. Ja vám budem lietať po pšenicu a pomedzi to idem vysadiť nejaké ovocné stromy, teda nejaké, jeden. Pretože myslím, že ten strom stojí 5000 a naviac nemáme. Táto pšenica, čo momentálne teraz kosíme, tak tá ide pre sliepky čiste a v podstate máme na predaj akurát tak repku. No a plus ešte nejaké tie palety v tom skleníku. Ježišmarja, dívaj, čo mi tu s tým urobil. Je normálne. Požičané veci. Neváži si nič. Absolútne, ale do toho to môžeme zbierať, aspoň niečo. Ja sa tu pripravím, Noel krič, keď bude treba ísť po pšenicu. Ty robíš slamu? Ja to budem zbierať. Tak, ja slamu nerobím, smola. Ale dívaj na tie naše ak stromy. Ak mi nezapáčiš, tak si aspoň krajím tú slamu. Dobre.
Slama je tvoje, Noel. Dívaj na tie naše stromy. OK, OK, tak toto bude biznis, toto bude biznis, čo sa týka stromov. A chcel som teda ísť na tie stromy. Výborne. Výstavba. Toto je vlastne tiež z toho módu, produkcia a sady. Neviem, ktoré sady sú originál v hre, asi myslím len tieto dva. Vinná réva a olivy. Samozrejme, možno to niekedy skúsime, ale mňa zaujímali ovocné stromy, no a väčšina modov tu bola vlastne len o ovocných stromoch, ktoré si kúpil za nejakých 5000 eur alebo za koľko a to ti generovalo zisk, čo je na hovno. Tieto tu stromy využíva tento mod, ktorý má aj skleník a plus tie predajné body, ktoré som tam dal. A dívajte, čo všetko sa tu dá pestovať, že slivky, marhule, pomaranče, čerešne, hrušky, ja neviem, kokos, ja neviem čo všetko. Dáme tu hrušky. Zatiaľ neviem prečo, rozhodol som sa. Dáme jednu hrušku. Ako sa to otáča? Dobre, tu sa vykladá, no. Ja by som z tohoto tu fleku urobil rád sad. Uvidíme, ako to bude vynášať, ale prvý strom by technicky mohol byť tu. Bum, je to tam. Zvrši pomaranč. Prečo je to naopak? Nie. Dobre, tuto budem vykladať, toto sa bude nakladať. Budem musieť buď požičať niečo, alebo stiahnuť mod na to likvidovanie pňov, pretože má série, že tam nie je vlastne... Tato. Áno. Ten... Iný, ten nový, ten starý Easy Development Controls vie odstrániť pníky. Vie, ono to robí aj mod Lumberjack, ale ja som uvažoval, že buď prenajmem nejaký ten drvič pňov, ale série má proste ten mod na palivové drevo, lebo ten bol fantastický a z týchto pňov by sa dalo zarobiť kopec peňazí. Ale budem to musieť zlikvidovať, pretože toto tu je plné. Je to tu samý peň a keďže tu chceme mať tie ovocné stromy, z toho tu chce mať nejaký ten sad. Teda z celého asi nie, možno iba zo pár stromov. Ale no, toto tu mi zavádzať asi bude. Kaco, stojí bizón na vykládku. Jaký bizón na vykládku, kde, čo? Ako pole. Aha, ježiš, idem! Povedz mu, že idem! Ježiši Kriste. No, Serpín, či bude Long Dark? Ne, Long Dark sa ani neriešil, neviem, či Long Dark by sme dali večer. Aj zajtra je deň, technicky, takže ešte tam to môžeme tak trošku využiť. On stojí debilne. Nechcem si rozjazdiť pšenicu. Prečo stojí tak debilne? Nevieš? Lebo môže. Jak môže? Nemôže, toto je moje pole. Vypadni z toho von. Tak táto rúra, neviem, či bude na tento, na túto vlečku. Možno. Yes. Tesne, ale je. Oni by mali chodiť, neviem, no. Jak by mali chodiť tí zamestnanci, aby si sa proste dostal k tomu... K tej rúre bez toho, aby som si rozjazdil pol pola. Ja viem, že to na zákazkách nefunguje, ale... Na tomto áno. Na našom poli by sme to rozjazdili určite. Jož, pardon. Serpín uklízi doma. Serpín, prajem ti dlhé uklízení. Nečakal som, že vymaluješ tak skoro. Dobre, príprava, tak, nastal sa, brzda, spustiť, zapnúť, zamestnanec, go! Pravdomočenia prizložiť. Idem, Noel, idem, áno, šéfe, áno, hneď som tam. Odkedy som šéf? Odkedy máš v ruke kombajn? Jako náhle vystúpiš, tvoja pozícia klesa. Aj ten kombajn berem domov. Ber si ho kam chceš, ten nemoj. Náhne ťa bude ten, kto ho vlastní, a nie. Kidaj, Mara. Zase stojíš zle. Ja viem, že ja som zle pristavil. Yeah, baby. Neodhadol som to, sorry.
má kapacitu? Táto vlečka? Hej. 20 tisíc? 18, 19, možno. A koľko máš? 10. No to keby tisne. 20 tisíc litrov, to mi vyjde možno na rok a niečo. Pri týchto sliepkách, ale ešte tu je čo žať. Takže to bude v pohode. To bude v pohode. Zásoby budú fantastické. A ja chcem ešte doriešiť tie ovocné stromy. Zatiaľ koste, hoši. Ja to idem vykydnúť do sila. Neviem, prečo som zobral tento traktor, lebo s vlečkou cúvať absolútne neviem. Aha, okej. Okay. Správne idem. Tento má strašné okno, dívaj na to. Bože, Fiat opustený tamto. Ja chcem nový traktor. Nemám peniaze. Nikdy v tejto hre. Som stále bez peniazy. Konštantne. $15,000. Myslím, že pri tejto plnej kapacite tie sliepky žerú už aj 2000 litrov mesačne. Čo je, no, mesačno denne. Dá sa povedať. Čo je dosť. Dopredu. Sibmara! Cez takú malú dierku! Tu budeme 3 dni. Ale je to tak. To je... Gacek sa neumí postaviť ku kombajnu, ale Noel pristojí zle. Vždy to je Noelova chyba, nezabudni na to. Vždy. Inak to proste nejde. Noel je na vine, stále. No, Mara vyložené. Toto by bolo. Ja si beriem pumu, lebo s tou sa mi jazdí lepšie. Teda nie, že by toto bol zlý traktor, ale je to zlá vlečka. Myslím, že máš 7 litrov kanolej v tom tvojom vlastnom traktore. Na to nasráč, to sa dorobí potom. Ale mám vlečku, s ktorou môžem cúvať. Toto je fantázia. Toto je dôležité. Najdôležitejšie na svete. Daner! Otázka, môžem s tebou hrať, aj keď hráš na PlayStation 4? Nie, kvôli módom. Nemám crossplay módy, takže to fungovať nebude. Dobre, toto som chcel doupravovať nejako, ale aj tak nie som s tým spokojný, ako to vyzerá. Ale takto nejako si tu predstavujem pár stromov, niekoľko stromov. Výstavba, dekorace, úpravy krajiny, rostliny. Neviem, ako to totiž to urobiť, pretože je to totálne na trd. Tamto sa nakladá, čo je OK. Neviem, zatiaľ to urobíme takto, ako to je. Spravím tu nejaký ten prístup. Každopádne budem to musieť nejako vymyslieť, pretože tuto je nakladacia plocha. Tu by to malo generovať nejaké tie palety, ale chcem otestovať aspoň teda ten jeden strom, ako to bude fungovať. Dobre. Toto máme pripravené. Výborne. Potrebujem svoj traktor, ktorý mám dole. No, táto nafta nie je moja, nech to beží. To je prenajaté. Nasrať. Čo to je, ne? Už vieš, prečo je Noel na streame, aby bol na koho zvaliť vinu, presne tak. Odhalil si ma! A v prvom rade môžem tu odpojiť vlečku, pretože ju čo? Haló, okej, okay, máme. Potrebujem ísť naložiť hnoj, aspoň myslím, že tu potrebuje hnoj. Ty vole, oni zrušili kolíziu na značky? Prisahám Bohu, oni zrušili kolíziu na značky. Pochybujem, že to bude nejakým módom, ale podľa mňa oni v poslednom update zrušili kolíziu na značky. Asi videli vývojári môj stream. Jak som ich zvalil asi 15 alebo 20 za jeden stream. No, kam som dal hnoj, hoši, neviete? Myslím, garáži. Že je to v garáži, áno, garáži. Tuto máme hnojíček, tuto máme parádny hnojíček. Poď. Teraz tam absolútne nevidím. OK, 4000 litrov. Teda, ty vole, ja sa nepozeral, ale myslím, že to potrebuje hnoj. Myslím. Určite, tak
kompletne, lebo toto je jeden mod pak, myslím, jak to funguje. A myslím, že by to malo potrebovať mod a definitívne to bude potrebovať aj vodu. Erko. Hrušky, tuto to je. Pomaly potrebujem zase odniesť. Idem, Noel. Ja už som to aktivoval a nemá to hnoj, nemá to vodu. OK, fajn. Fajn, funguje to. Idem, Noel. Ty vole. Farmár, nestíham normálne. Toľko roboty na jednom poli. Teda na jednej farme. Poli je viac. Už jedu. Noel, budeš asi zamestnanec z mesiaca. Lebo si sa postavil na správnu stranu. Tak ja som ešte dobré, ten druhý pastor sa to vykašľal. Pôjdeš na nástenku. Ten to odstavil normálne tam. Tak lebo si mu skosil pole. Ja ho asi pošlem oproti. Nechaj ho, ja tu rovním. Tu dorazíš, jasné. Dúfam, že tam ale nesedí a nežerie peniaze. Lebo ich hneď ho prepustím, hej. Už mám iba 5000 euro. A požičané kopec techniky, nič nekúpené nové. A v podstate dá sa povedať, že všetko nefunkčné. Hej. A keď takto máš ešte... Máš... nejakých 4000, nejakých 7000 za dodávky. Ja aj no áno, kedy ho dozdáme, pravda, svetá pravda. Dobre, 10 000 litrov presne, dobre, toto zatiaľ odstavíme tu. A ja tam idem dokončiť tie veci. Daj preč paletu od tých včiel, objaví sa ďalšia. Nemá zmysel, pretože tá paleta, na tej palete je hovno. Objaví sa ďalšia a bude zberať ďalšie 4 mesiace jednu krabicu medu, čo mi je na hovno. Ako tie včely, tie malé včeliny, tak by som to povedal, sú na hovno. Ja viem, že to rozširuje produkciu, pokiaľ ich dáte niekde k poľu, ale podľa mňa to chce nejaký poriadny včelín, už nejaký ten maximálny, a tak sa do toho pustiť. Dobre, ja som tam pustil, aktivoval som tam tie hrušky, takže tam ideme chrstnúť najskôr ten hnoj. Vidíme, koľko tam toho vojde. Už si to berie, yes. Berie si to, yes. OK, ber. Chrstneme tam ešte vodu a uvidíme, čo to urobí. A kolíziu zrušili kvôli tebe. Môže byť. Marian, iba v single player sú zraziteľné. Aha, OK, tak to veľa vysvetľuje. Dobre, viac mrvy tam nevojde, takže ostalo nám tu 2000 litrov. Myslím, že... paleta má 4000 litrov. Čo vidíš, Noel? Vidíš niečo? Biele myšky? No more space ponure. Normálne si to do obrazovku. Hej, už tebe to bliklo? Hej. Aby si bol informovaný. Rozumieš. Tak, zlož to. Perfektne, ty vole. Ja som vyložil paletu, ani som sa na ňu nepozeral. Čo som teraz chcel je, potrebujeme vodu. Myslím, že som tam nejakú vodu dával. Neviem, prečo som tam síce dal momentálne teraz, alebo prečo som kúpil strom hrušku. Mal som pozrieť na ceny, čo sa viac oplatí, ale tak nech to máme trošičku variabilné. Mám vypnutý mod na to, počkaj, zaplo mi to elektrinu? Zaplo, ok, fajn. Nech to máme trošičku také pestrofarebné, ale mal som pozrieť, pretože tých stromov sa tam dá kúpiť dosť a rozhodne by to chcelo niečo, čo nám aj hodne zarobí, nie? Voda je tam. Go. No, ešte jednu vec som vám zabudol povedať, len sa napijem vody. FarmCZ píše áno. Značky nemajú kolíziu kvôli multiplayeru. Chápem, už mi to dáva zmysel teraz. Jednu vec som vám chcel ešte povedať, je, že ja som vymenil studňu, teraz neviem, jak sa tu vytočím, ja som vymenil studňu, mal som tu pôvodne studňu, aby som mohol naberať vodu, ale vymenil som ju za hydrant. Čo je na jednej strane fajn, ale na druhej strane, čo sa mi páči, za tú vodu platíte, pretože pri tej studni som za vodu neplatil. Ale teraz sa dívajte na to, pokiaľ načapujem vodu z toho hydrantu, čapuje, odratáva mi to peniaze. A uvidíme, koľko nás vyjde 3000 litrov vody. Zo začiatku ma to trošku sralo, ale potom prečo nie? Platiť za vodu, prečo by mala byť voda zdarma? Nikde nie je voda zdarma, jedine z jazera.
300 euro za 3000 litrov, takže 100 euro, 1000 litrov vody. Podľa mňa je to OK, je to cool, takže neviem, či je ten hydrant z módu, alebo je štandardne v reále, myslím, že je z nejakého módu, ale prečo nie? Prečo si neplatiť za vodu, takže to nemením, nechávam to tak. Myslím, že do tohoto skleníka vošlo nejakých 30 000 litrov vody, takže tam to bola, nie že by úplne strašná položka, ale niečo to stálo. A tým pádom platíte za hnoj, platíte za semiačka, platíte za vodu, prečo nie? Dobre, Hafnimara, necháme to tu. Malo by to mať dosť vody na začiatok aspoň, poďme mrknúť. Voda, 6 000 litrov, ešte by tam vošlo možno tisícku asi. Hnoj je full. A už máme 4 litre hrušiek. Aj keď tu nie sú, ale hra hovorí, že 4 litre už tam sú. Perfektné, budeme sa musieť vychrápať, aby sme niečo videli. Čo sa tu deje s tými paletami? Ty si tu niečo riešil s paletami, Noel? Nie. V skleníku? V skleníku som sa ani nepriblížil. Nepriblížil si sa k skleníku? Lebo vyzerá to tam tak, aký by si tam bol. Ja by som potreboval, aby ste sa prišiel po svoj obliek. Idem, už som na ceste. Už som na ceste. Noel je vždy zamestnaný z mesiaca, len kolikrát to ešte nevíš, pravda. Koľko ešte máš, Noel? Veľa? Tak 5 litrov mi chýba úplná nosť. Idem. Už som tu. Už som tu. Don't worry, be happy. Strom nám rodí, ja tam asi trošku posuniem čas. Toto vykydnem, pôjdem to vyložiť. Koľko to má zásobník? 10 tisíc? 10 tisíc. OK, tak to mi asi nevojde celé, ale nevadí. Koľko tam máš? Teraz 13. 13,5 teraz. No, paleta má kapacitu 400, teď som dal prič jednu a už 2 minúty dávam prič ďalší. Neviem, čo myslíš, asi... No, paleta má kapacitu 400 litrov, to máš pravdu, áno, tie včely, čo to čítam, ale ja tam mám 133 litrov. Tá paleta nie je plná, takže nemá zmysel ju dávať preč. Jako, tie včely aj nie sú na správnom mieste, mali by byť pri poli, podľa mňa, aj vtedy by bola vyššia produkcia. A neviem, či máš presne tie malé včeliny, ktoré mám ja, takže... Asi tak. Na druhej strane neviem, to včelárstvo ma tak nejak ani neťahá, lebo ja som bol zvyknutý z farmingu z 19-ky, že ten med fungoval úplne inak. Tá produkcia tam bola skvelá, bolo treba ten med stáčať a podobne, takže to bolo fantastické. Ako netvrdím, teraz to vygeneruje áno nejakú tú paletu a tú paletu predáš alebo dáš ju ďalej do výroby. Je to fajn, ale už to nemá to čaro, čo to bolo v 19-ke, takže... Ako ten med, mám ho tam, nech sa robí, keď sa niečo vyrobí, vyrobí sa, keď sa nevyrobí, nasrať. OK, vykydni to celé. Koľko ti ostalo v kombajne, Noel? 3 dačo. 3 dačo. A ešte z toho možno dáš nejakých 10, koľko mám, pšenice, 33 tisíc litrov. Yes, baby! To budú zásoby! OK, konečne sa rozbiehame niekam, Čo som chcel teraz, neviete niekto? Chcel som si pozrieť tuto dole na stromy, pretože tuto máme vysadené ďalšie. Vážne nám máme vysadených na pozemku, myslím, že 150 až 200 stromov. A tuto sme sadili ten mix, áno. Tuto máme nejaké tie smreky, alebo jedle, alebo čo to je. A toto sú potom tie nové borovice, ktoré by mali dávať najviac peňazí, na čo som zvedavý. No, uvidí sa, ale divaj, tieto nejako nerastú. Buď pretože som ich dal blízko, ale zase tieto sú vyrastené, nie? Keby nevyrástli tieto, nevyrástli by ani tieto. Toto sú, myslím, klasické borovice. No, ťažko povedať. Hlavne, že to rastie, ľudia, a máme stromy. Máme stromy, čo je fantázia. Yes. Dojen FS19 daleko lepšie módy ako FS22. Momentálne zatiaľ súhlasím, áno. FS19 mala ďaleko lepšie módy, ale na druhú stranu... Zatiaľ Farming 22 nie je ešte tak dlho vonku, takže tá moderská sila sa ešte, alebo neudrela naplno, povedal by som. Ale ono to príde.
Dobre, Noel, zafinišujeme to. Ja neviem, ten debil vzadu má vyložené? Asi nie, čo? Nemá. Nemá. Tože to ja ho vyložím. Netrafím, keby nestal zle. Všetci stoja zle. Ja viem, že traktor by mal prísť pod kombajn, ale prečo by nemohol kombajn prísť ku traktoru? Aj. Toto je asi privysoká vlečka. Keď už vykladáš, tak tomu poď rovno aj ku mne, pomalej. Hej, počkaj, ale chcem vyložiť tohoto len. To budem musieť zobrať trošku inak. Lebo... Sype! Ne. Sip. Výborne, počkaj, tento... Čo nesypeš? Haló? Dobre, sype. Ajajaj, modi. Tomáš, Gacek, Ural už máš, nemáš. Ešte Ural nemám, ale Ural bude. Ural bude, pretože stromy sú nasadené. Čo to tam nevykydneš? To vykydni. Ural bude, pretože keď bude ťažba dreva, jednoznačne to musí ísť do Uralu, to inak proste nehrozí. Jedu, Noeli, jedu. Drevo musí ísť jednoznačne na Ural, inak to nevidím. Ale keďže drevo ešte nie je vyrastené a momentálne tu nemám čo rezať na tomto pozemku, je to v podstate, no tamto máme zo pár stromov, ale to by som rád nechal, pretože nechcem to tu vyholiť úplne od stromov, aj keď pravda neskôr to môžeme proste zasadiť, ale načo? Načo? Som tu, Noel? Sleduješ to? Kam ideš? Kam ideš ty? Ja idem dobre. Dopláneš. Dobre. Prepáč, videl som tam plot, chcel som ho preskočiť. Prekristové rány. Koľko to ešte otočíš? Asi dvakrát? Raz, dúfam. Myslíš, že ti to vyjde naraz? Mohlo by. Nemyslím si. Máme 8000, ty vole, tak to budú dobré zásoby pšenice. Dobre, myslím, že tým pádom som s pšenicou, to je na mňa veľa s pšenicou zahojený na pár rokov, čo sa sliepok týka a nemusím to kúpovať. Nejaké peniaze sú v tej repke, čo predáme v zime, takže nejaké peniaze budú. Samozrejme, do konca roka musíme zase zaplatiť 50 000 splátku. No a plus niečo ešte teraz zarobíme vlastne na tomto, nie? Na tých zakázkach. Čo ma ešte ale zaujíma je, čo som nepozrel, kým sa Noel otočí. Noel, to dáš naraz. Verím ti, že ti to vojde. Čo som chcel pozrieť je peniaze alebo financie a my sme teraz dali, alebo kúpili hrušku ako strom a zaujíma ma, čo to pestuje a čo to stojí, za čo to predáme. 440 maximum vo februári. Dobre. A aktuálne 385 je najvyššie na farmárskom trhu. No a mal som tam zasadiť jablko, čo je málo. Slivka je 400, broskyňa 300, pomaranče, no 400, ale tak zase sme v Alpách, nebudeme tu pestovať pomaranče ani... Budeme. Kokosy, prečo? Nie, nebudeme. Čerešne, marhule, no tak pokiaľ tam teda nepestujem kokos alebo pomaranč, tak je to v podstate na to isté, ale neviem, aký je tam výstup, či to je podobne ako pri skleníku, že koľko to dokáže vyplúvnuť. Nič, ja to idem odviezť Noel, lebo aj tak som full, mám nejakých 14 000 litrov a prídem potom zbytok, alebo... Ja viem voznú, to je v pohode. Jasné. Len ti to bude trvať 20 minút. Ne, potrebujeme vrátiť tie stroje, potrebujeme vedieť, koľko sme dnes zarobili. Už sme tu 2,5 hodiny, brácho. Víš, kam idem, hej? Ty vole, do lesa. Táde. Som vynechal trošku repky, nevadí. Štincle, ale na to nasrať. To je Ural musí byť. Jasné, že musí byť Ural. Bez debaty. Ale čo ma teší... Čo to?
Že máš ešte slamu na predaj. To je tvoja slama, to je tvoja výplata. Si povedal, že si berieš slamu ako výplatu. Áno. A dôležité je, že máme kúpec pšenice a z toho sa teším, z toho sa teším. Trošku som priškrtil tie sliepky dnes. Prihladovel, ale sú v pohode, to zvládnu. Hey baby. Kidaj, no, idem. Idem Noel. Nemusíš skákať cez ploty. No dobré. Nemáme toľko času na tvoje prekážkové dráhy. Série má ten kombajn, no. Jako na rovné polia je okej. Okay. Jako na rovnom poli to zvládne. Čo technicky možno... Ej, tu si. Idem. Brzdi. Nacho. Čo technicky na rovnom poli, no, ako to zvládneme. Aj keď toto poličko sa mi tu páči, že je tak v kopci, no, ale nie je to na ten kombajn urobené až tak. Dojen, opravdu chceš vedieť, kolik minus si zarobil, nie? Ja viem, že keď väčšinou hrám s Noelom, tak mám minus, ale... nie. Dnes sme určite zarobili. Dnes sme určite zarobili, definitívne. Noel, vykydnem to, môžeš odovzdať zakázky a uvidíme, čo to bude. Ale počkaj, nech to vykydnem, nech mi to nezmizne aj s tou pšenicou. Ja som chcel vrátiť hlavicu. Ja aj to bola požičaná, okej. Okay. No a potom to budem musieť zase vymyslieť nejako s tým kombajnom. Neviem, píšte mi nápady, čo mám urobiť s tým kombajnom. Mám si ho nechať a sadiť iba na rovné pole, alebo mám riešiť iný kombajn. Ha, toť otázka. Noel sa sprchuje práve v pšenici. Dobre, koľko máme pšenice z dnešného dňa? Tadadá, 51 000 litrov, fantázia ľudia, toto je geniálne. Wow, tak to je kopec peňazí. Za zákazky máme nejakých 6000 niečo. Odovzdal si obidve, áno? Áno. Takže sme v pohode. Ja trošku ešte posuniem čas, pretože chcem vidieť. Tuto cedulu tu nemuseli dávať, že aha, hruška. Pochopil by som. Ale nevadí. Posuniem trošku čas. Uvidíme, či to vygeneruje nejakú tú paletu, lebo tieto ovocné stromy som ešte neskúšal. Skleník som trochu testoval. Máš 2 metre kubické tohto... kanabisu, 2 metre kubické týchto paradajok a 3 metre, 3,5 metra kubického cibule. Čo robíš? Sadaj a nakladaj, nie? Ja to neviem nakladať. Čo nie, nakladaj to. Mám ťa zaplateného do konca srpna. Takže makaj. No a hrušky to nejako nerobí. Neviem prečo. Nerobí, stále nerobí. Aj keď píše, že tam už je... Počkaj, nepotrebujem vyložiť ako tú paletu nebo nieco? Spawning. Ešte stále je to, že spawning. Ešte to spawnuje. Môžem dávať ti pak plnú paletu. Čo to? Že môžem si dávať pak plnú paletu. Aha, že až keď bude full? OK. Tak na to si počkám. 900 litrov. 950. No tak, plúvni. 1000. Nie, tak nemáme hrušky. Uvidíme. Uvidíme, čo to urobí. Neviem, po čom sú tie palety. Akože zo skleníka to dáva, myslím, 500 litrové palety. A nevidím tam nikde, že by som mal proste vyplúvnuť paletu. Deaktivovať, označiť miesto, spieť. OK. Ja co vajíčka. Vajec máme jak nasrané, to som videl. Ale že je plné. Plné? Nemá kam kať. Tak poď sem, daj bokem tú paletu. Nejakú jednu, dve, tri. Dívaj, čo nasrali vajec. A vieš, čo je za jednu paletu? Ako veľa. Veľa. 1400 kusov. Ježmaria, mne ten čas stále beží, hej. Počkaj, tak toto pribrzdím. No, nič, prídem odviesť tie, one, tie vajíčka. A ako ste na tom s krmivom, slepice? Sú okej, okay, absolútne. 5600 kusov, litrov, nie kusov. Akože za tie vajíčka budú brutálne peniaze. Ten kurník sa oplatí, definitívne. Tá pšenica je drahá pre neho, ale oplatí sa. Máme hrušky! Haha! Rovno dve palety. Neviem prečo, po 600, čo? Á, nie, 500 litrov. Neviem, prečo to vyplulo, až keď som pozastavil čas, nevadí, nasrať. Ľudkovia, pre dnešok to necháme tu, žatva je za nami. Chcel som vám ukázať tie novinky vlastne a tie nové
vlastne druhý ovocia, čo môžeme pestovať a predávať, čo je podľa mňa cool. Taktiež tie nové predajné body, dúfam, že sa vám to páči, že je to OK. Budem musieť sledovať ceny a predávať to len tam, kde sa to uplatí, podľa tých paliet. Hlavne žatva, zarobené pšenica, máme na sliepky, no a uvidíme, čo ďalej. Teším sa na tie stromy, že už konečne kúpime nejakú tú techniku, aby sme mohli proste rezať tie stromy masívne, tak ako sa má nemotorová píla a crcať sa tam s tým traktorom hore dole, proste je to o ničom, potrebujem nejaký poriadny rezač stromový, nech to proste pluje nejaké tie klady. Kúpiť Ural a nech to proste fičí, jedno z druhej strany. Rád by som kúpil aj tú pílu, lebo chcem vedieť, ako funguje ešte tá výroba. Nebudem skúšať každú a jednu výrobu na tejto mape, ale niečo z toho by sme mohli skúsiť. Fajn, my budeme pokračovať asi na Discorde, čo sa týka debaty o tom, čo večer. Je momentálne 5:30, neviem, ja si dám takú hodinku a pol, možno dve pauzu a potom by sme večer ešte mohli niečo dať. Dohodneme sa na Discorde čo a ako, lebo niečo som v čete prečítal, čo by ste asi chceli, vyhrával tam asi ten raft, ale uvidíme, keď tak. Kľudne vyjadrite názor na Discorde, link je v čete, kto by chcel dojsť na Discord, dojdite a vyjadrite sa tiež a my by sme mohli o nejaké tie 7, pol 8 pokračovať, uvidíme. Keď si zase odsedím riť a doplním tekutiny, môžeme ísť zase na to. Takže tak, ľudkovia, díky moc za dnešný stream, zatiaľ, keď tak, pokračujeme o nejaké dve hodky, no a vidíme sa, zatiaľ, čaute. A Noel, tebe ďakujem za spoluprácu, ahoj. Máš tu pšenicu? Máš, výborne, čau.